Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi privítať vás na dnešnej konferencii Free Market Roadshow s titulom Energetická kríza, čo nás čaká v najbližších rokoch. Moje meno je Richard Ďurana a som riaditeľom INES, Inštitútu ekonomických a spoločenských analýz, ktorý dnešné podujatie organizuje v spolupráci s viedenským Austrian Economics Center. Som veľmi rád, že aj tento rok môžem na tejto konferencii privítať výborných zahraničných a tiež domácich rečníkov. Mám dokonca pocit, že 11 rečníkov sme na tejto konferencii ešte nikdy nemali. Free Market Roadshow, ktorú organizujeme každý rok, už viac ako dekádu, je populárna konferencia nielen kvôli svojmu dynamickému formátu, ale predovšetkým kvôli aktuálnym celospoločenským témam a práve takej sa budeme venovať aj dnes. Európa prežila zimu napriek najväčšej energetickej krízy v jej modernej histórii. Relatívne voľný trh s energonosičmi opäť ukázal silu globalizácie. Európa ako bohatý zákazník dokázala skúpiť dostupný LNG a s pomocou najmä norského a britského plynu dokázala znížiť závislosť na ruskom plyne viac ako o polovicu. Samozrejme, nestalo by sa to tak aj bez úspor, ktoré zariadili zvýšené ceny. Ceny plynu a elektriny síce postupne klesajú, ale naďalej sú násobne vyššie, ako boli pred rokom 2021. Na Slovensku klesla spotreba plynu a elektriny najmä vďaka vypínaniu priemyselnej výroby. Čo nás ale čaká v nasledujúcich rokoch? Vrátia sa ceny na pôvodnú úroveň? Bude v nasledujúcich rokoch dostatok plynu? Energetický trh čelí mnohým nejasnostiam a rizikám. Nielenže vlády vstúpili do cenového mechanizmu dotáciami a reguláciami, ďalšiu mieru neistoty do budúcnosti pridáva dekarbonizácia a neustále sprísňovanie emisných cieľov, ako aj cieľov podielu obnoviteľných zdrojov. V prvom paneli budú o týchto súvislostiach hovoriť podnikatelia, teda odberatelia energií. Pre nich uvedené rizika znamenajú veľké výzvy. Časť plánovaných investícií totiž musia presunúť tam, kde nevytvárajú novú pridanú hodnotu. Pri vysokých cenách energií ich výroba nezlacnie. Navyše, ceny energií v iných častiach sveta sú výrazne nižšie ako v Európe. Ovplyvní toto našu konkurencieschopnosť vo vývoze? Dokáže štát prostredníctvom dotácií správne nadefinovať budúce investície? Alebo je objavovanie správnych riešení úlohou podnikateľov a voľného trhu? V paneli okrem podnikateľov privítame aj zástupcu ministerstva hospodárstva. V druhom paneli dáme slovo dodávateľom a výrobcom energií. Dozviete sa, ako vidia budúce ceny oni, čo bráni zlacňovaniu a čo sú faktory, ktoré tlačia na ich súčasnú výšku. V paneli okrem nich privítame aj zástupcu zastúpenia Európskej komisie na Slovensku či zástupcu SEPSu. Skôr než odovzdám slovo kolegovi Radovanovi Ďuranovi, ktorý bude moderátorom obidvoch panelov, mám pre vás ešte niekoľko technických informácií. Počas prednášky každého rečníka môžete klásť svoje otázky prostredníctvom aplikácie Slido, ktorú nájdete na adrese sli.do. V prehliadači teda zadáte túto internetovú adresu, zadáte hashtag FMRS a napíšete svoju otázku. Otázky sa budú zobrazovať na vašich mobiloch a počas diskusie po obidvoch paneloch budú otázky zobrazené aj na skríne. V prípade, že bude veľa otázok, môžete na tejto stránke aj hlasovať za tie, ktoré sú podľa vás najzaujímavejšie. Keď odzniejú všetky prednášky v paneli, bude možnosť položiť otázku aj na mikrofón, prioritu však bude mať slajdov. Dovolte mi tiež poďakovať partnerom, bez podpory ktorých by nebolo možné dnešné podujatie zorganizovať. Sú nimi rakúsky Austrian Economic Center, nadácia EPH, nadácia Tatra Banky, Happy Day Catering a mediálnym partnerom podujatia je Energie Portál.
Prajem nám všetkým silný intelektuálny zážitok a týmto odovzdávam slovo kolegovi Radovanovi Ďuranovi. Ďakujem. Dobrý deň. Mňa veľmi teší, že sme túto sálu zaplnili a dúfam, že bude plná silných myšlienok a zaujímavých otázok. Aby som to zbytočne už nepreťahoval, dovolím si pozvať k rečníckému pultu Michala Lesaja, ktorý je riaditeľom a spoluvlastníkom spoločnosti ZIN SRO, ktorá sa zameriava na žiarové zinkovanie. Michal je zároveň predsedom Československej asociácie zinkovní, má výborný prehľad o tom, čo sa deje na trhu. Predtým pôsobil okrem iného aj vo farmabiznise a my ho radi voláme na naše akcie pre jeho priamy a úprimný pohľad na podnikanie, prípadne na regulácie v podnikaní. Reprezentuje menší podnik, v tomto paneli budeme mať aj reprezentanta na slovenské pomery mega podniku. Budete môcť vidieť tak porovnanie, ako ceny energií vplývajú na menších aj veľkých podnikateľov. A týmto by som ti, Michal, chcel odovzdať slovo. Dobrý deň prajem všetkým. Takže, ako už Rado povedal, začneme pohľadom na celú problematiku z energetickej krízy z pohľadu malých a stredných podnikateľov. Takže keďže ma veľmi nepoznáte, moju firmu už asi ešte menej, veľmi v skratke iba asi o čom sme. Čiže priemyselná výroba v Hronskom Beňadíku, kde je sídlo a prevádzka našej firmy, začala už pred vyše 100 rokmi. V rokoch 48 až 91 to bolo pochopiteľne riadené nie pôvodnými vlastníkmi, ale štátom, najprv československým, potom slovenským. V 91. roku potom v rámci reštitúcií bol majetok vrátený pôvodným vlastníkom, respektíve ich potomkom. A v priebehu nasledujúcich 30 niečo rokov sa to vyvinulo tak, že momentálne som jediným vlastníkom spoločnosti ZIN SRO. Ako som teda povedal, pôsobíme v Hronskom Beňadíku, čo je malá obec v okrese Žarnovica, stredoslovenský kraj, alebo teda Banskobystrický kraj. Zamestnávame rádovo 90 ľudí, takže sme naozaj malým a stredným podnikom. V najbližšom regióne sme najväčším zamestnávateľom, rádovo nejakých 30-40 km od nás sa nachádzajú už aj ďalší väčší zamestnávateľi, a teraz so zahraničným kapitálom. Budem sa dnes venovať iba jednej časti nášho biznisu, lebo našou hlavnou činnosťou je výroba a predaj bleskov s vodou, ktoré sa začali niekde v 50. rokoch minulého storočia tam robiť, ale podstatné je, že blesko z vody musia byť žiarovo zinkované a preto vlastne už v 50. rokoch bola v Hronskom Beňadíku postavená žiarová zinkovňa. Pravdepodobne môže ísť aj dokonca o úplne prvú žiarovú zinkovňu na Slovensku, ktorá funguje klasickým suchým tzv. Zinkovaním do detailov. To teraz nie je potrebné, aby som zachádzal. Takže budem hovoriť iba o žiarovom zinkovaní. Žiarové zinkovanie ako také je energeticky náročný proces. V podstate my máme v našej vani 70 tón zinku, to je jedna z takých tých menších vaní na európske pomery a týchto 70 tón zinku musí byť non-stop 365 dní v roku, 24 hodín denne udržiavaných v tekutom stave pri teplote 450 stupňov, takže z toho vlastne vyplýva tá energetická náročnosť. Ešte tak skrátke do histórie. V 90. rokoch sme mali postsocialistickú firmu, kde sa v zinkovni kúrilo uhlím, kde sa odpadové vody vylievali, alebo teda vypúšťali do obecnej dažďovej kanalizácie, ktorá vyúsťovala do Hrona. Odpady ako papier, plasty sa ekologicky spracovávali ohňom v kontajneri v strede areálu. No, v roku 1997 sme potom pristúpili samozrejme k modernizácii, postavili sme úplne modernú novú zinkovňu, v tom čase pravdepodobne najmodernejšiu na Slovensku. A odvtedy teda pevne verím, že sa nám darí dodržiavať všetky zákonné požiadavky z pohľadu hlavne životného prostredia.
Z pohľadu energií v bežnej žiarovej zinkovni, čiže keby sme nemali inú výrobnú činnosť, pardon, čiže takto nejak vyzerá asi tá váňa s roztopeným zinkom. Čiže keby sme nemali inú výrobnú činnosť, ale iba žiarové zinkovanie, tak zhruba 97 až 99% plynu a elektriny sa spotrebuje čiste na proces žiarového zinkovania, na technologický proces. Iba tie rádovo 3% sú potom na nejaký ohrev alebo osvetlenie a podobne. Dnes my v našej zinkovni máme najmodernejšie horáky, využívame, tie horáky sú samozrejme riadené elektronicky, využívame odpadové teplo ďalej v technologickom procese, čiže neviem si veľmi predstaviť, kde ešte nejak by sme mohli výrazne zvýšiť efektivitu celého tohto procesu. No, rok 2022, vojna na Ukrajine. Prestal som spávať na istý čas, keďže naša technológia je úplne závislá od plynu. Nebolo jasné, dokedy plyn bude, či ho bude dosť, či budú nejaké regulačné stupne vyhlásené, aká bude cena. Takže v podstate okamžite sme začali hľadať nejaké alternatívne riešenia. Nič jednoduché neexistuje. Zo dňa na deň prejsť z plynového horevu na elektrický je takmer nemožné. A navyše sme ešte mali z roku 2021 naplánovanú výmenu technológie žiarového zinkovania, výmenu vane, ohrevu, predohrevu, radovo v hodnote 400 až 500 tisíc eur. A vlastne kvôli korone sa to posunulo na 2022 a museli sme sa rozhodnúť zhruba v apríli, čiže 2 mesiace od začiatku vojny, že teda ideme do tejto investície alebo nie, pričom nebolo vtedy vôbec jasné, či bude plyn, dokedy bude plyn. No ale keďže váňa stará už bola v dezolátnom stave, tak sme to museli vymeniť, riskli sme to. Momentálne neľutujem. No, do budúcna nevylučujem, že prejdeme z plynu na elektrinu. Aktuálne mi to zmysel nedáva, ekonomický, aj vzhľadom na to, že tá technológia, ktorú sme vymenili, má ešte životnosť nejakých ďalších 20 rokov. Ak k tomu budeme legislatívne donútení v rámci či už dekarbonizácie alebo akéhokoľvek iného rozhodnutia, ktoré bude asi pochádzať z Európskej únie, tak je to možné. Nebude to likvidačné, bude to drahé, ale ako je to zvládnuteľné. Keby nám k tomu pomohol štát alebo Európska únia, bolo by to potešiteľné, ale na to sa asi spoliehať nebudem. Čiže ak k tomu príde, je to možné, zniží to našu konkurencieschopnosť jednak voči ostatným krajinám mimo Európskej únie, kde sa teda tiež žiarovo zinkuje, a jednak voči iným technológiám povrchovej úpravy, napríklad náterovým systémom. Na mieste je takisto otázka, čo by sa stalo s našim biznisom v prípade, že sa emisné povolenky začnú dotýkať aj nášho biznisu, čo zatiaľ tak nie je. Opäť nezrujúne nás to, ja som tak rádovo počítal, pre našu firmu by to bolo niečo v intervale 50 až 100 tisíc eur za rok, čiže je to zvládnutelné, ale zvýši nám to náklady, tým pádom sa zvýši cena a opäť sa znižuje konkurencieschopnosť, či už voči tým iným krajinám mimo EÚ alebo iným technológiám. Takže toľko k vojne, energetická kríza s tým súvisiaca. Toto nemalo až taký veľký vplyv. Takto inak vyzerá zhruba elektrický ohrievanávania. No, čiže energetická kríza. Tu som šťastný človek, lebo v 2021. na jeseň som čakal dlhšie pri check-ine na jednej konferencii na hoteli. Som sa nudil, tak som zavolal firme, ktorá nám robí energetické poradenstvo. Niečo sme sa porozprávali a v priebehu 5 minút som odsúhlasil nákup plynu a elektriky na roku 2022-2023. Takže v podstate ešte sa ma nové ceny energii nejakým spôsobom nedotkli, aj keď teda istý čas to vyzeralo aj tam dramaticky, lebo môj dodávateľ elektrickej energie, čo je iný ako dodávateľ plynu, a v podstate donútil podpísať dodatok, že môže v prípade nejakých externých dôvodov zvýšiť cenu. Našťastie sa to nestalo. No, čiže v finále, čo sa tohto týka, plynu nakoniec bolo dosť. Ceny ja mám v poriadku. Žiaľ teda iné zinkovne z našej asociácie, ktorej som ja prezidentom, ako už bolo povedané, nemali všetky toto šťastie, čiže
Niektoré zinkovne už teraz fungujú na spotovom trhu, alebo istý čas váhali, potom stratili nervy, zafixovali si ceny niekde na jeseň. Teraz to mnohí z nich ľutujú, lebo teda nakupujú energie výrazne drahšie, ako je trhová cena. Pochopiteľne ich fungovanie na trhu je komplikované, lebo keď ja mám 5% nákladov na energie, oni majú 25% nákladov na energie, tak sa im ťažko dorovnáva cena. Náš sa zvýšenie ceny energie dotklo iba nepriamo cez naše vstupy, čo napríklad kyselina chlorovodíková zdražala rádovo 40-násobne, zinok zhruba 1,5-násobne v dolároch. Aj dolár samozrejme sa choval voči euru tak, ako sa choval minulý rok, čiže nedá sa povedať, že sme úplne hladko s tým prebehli, ale nebolo to až také dramatické. Zastupujem Asociáciu českých a slovenských zinkovní aj v rámci Európskej asociácie zinkovní. Tam sme už od júla 2022 mávali mesačné stretnutia na tému, čo s energetickou krízou. Fungovalo to asi tak, že každý mesiac som 2 hodiny počúval, čo je nové v Nemecku, čo je nové v Dánsku, vo Švédsku, čo im zastropovali, akú cenu, za akých podmienok, koľko percent spotreby budú mať zastropovanej, aká je maximálna hodnota na firmu alebo na nejaký konglomerát, ktorý má viacero pobočiek. No ja som vždy na záver povedal, na Slovensku nič nové. V podstate prvý raz sa niečo začalo diať až koncom roka. A teda bolo to zhruba tak pol roka neskôr ako vo všetkých ostatných krajinách. Za seba chcem povedať, že ja som odporcom, veľkým odporcom akýchkoľvek regulácií štátu do podnikateľského prostredia, ale keďže sme na európskom trhu spoločnom, ak dotuje Nemec, musí dotovať aj Slovák, takže inak nevieme súťažiť. Slovensko, ako to už býva, sa nakoniec rozhodlo pomôcť, ale väčšina pomoci išla občanom bežným a nie podnikateľom. Čiže tak skrátke by som akurát povedal, že takú otázku na politikov možno, že či je lepšie, ak zamestnanec nemá prácu a doma má 23 stupňov Celzia v byte, alebo má prácu a dá si hrubé ponožky a hrubý sveter, lebo má doma iba 18 stupňov. No, čiže asi si myslím, že vaša odpoveď bude taká istá, jak moja. Potom by som sa ešte krátučko chcel povenovať porovnaniu medzi Európou a zbytkom Európy, čiže poviem to takto. V rámci Európy, ak Nemci budú dotovať, my nebudeme. Môže sa zinkovať v Nemecku, nebude sa u nás, ale v celom svete, čiže USA, Čína, tam vlastne tie ceny energie sú úplne iné. A tam už to tak funguje, že vlastne žiarové zinkovanie drobných výrobkov komplet prešlo do Ázie. V podstate my sme 15 rokov dozadu prestali žiarovo zinkovať spojovací materiál, dováža sa to z Číny. Kontinuálne zinkovanie druhotov tenkých plechov prešlo z európskych firiem do Srbska, Kosova, do Turecka kvôli v podstate nákladom na energie, kvôli emisným povolenkám a tak ďalej. No a teda ešte to, že to, čo nemôže byť pozinkované v zahraničí, kvôli tomu, že to je veľké, nebude zinkované ani v Nemecku, pretože sa to neoplatí. A to sú napríklad drobnosti takéhoto typu, všelijaké bránky, ploty, zábradlia. Toto nikto nebude viesť ani do Nemecka, ani do Číny, ani do USA. Toto sa zinkovať proste nebude, lebo si to zákazník nebude môcť dovoliť a reakcia bude taká, že sa upustí od zinkovania a začne sa to natierať. A toto bude nejaký taký zhruba efekt. Žiarové zinkovanie sa robí kontrolovanie v prevádzke, kde teda firma musí dodržovať všetky enviro štandardy. Natieranie sa robí na mieste, štetcom, handrou, handra sa vyhodí, farba alebo pixa s farbou sa vyhodí, vyleje. Čiže áno, nebudeme mať žiarové zinkovanie, lebo budeme drahí z dôvodu drahých energií a z drahých povoleniek, tak prejdeme na neekologické riešenia. A v podstate niečo podobné navrhuje aj naše ministerstvo životného prostredia, však to ste počuli, že my na Slovensku nepotrebujeme priemysel, hlavne nie ťažký, špinavý, veľký priemysel. Fajn, tak dobre, tak budeme potom fungovať inak. Asi nie úplne ekologicky. Takže ďakujem za pozornosť. Tak, ďakujeme za pohľad do podnikania malého alebo na Slovensko stredného podniku.
Teraz by som rád privítal pána Miroslava Kiralvargu, ktorý je viceprezidentom pre vonkajšie vzťahy, riadenie a rozvoj podnikania, ktorý predtým pracoval aj v pozícii generálneho manažera pre globálne riadenie materiálov a podporu obstarávania v centrále US Steel priamo v Pittsburghu. Pán Kiralvarga je zároveň prezidentom Republikovej únie zamestnávateľov a US Steel asi netreba predstavovať, je to kľúčová firma nielen pre región, ale pre Slovensko. Zároveň je to firma s veľkou, vysokou energetickou náročnosťou, stojí pred veľkými investíciami, takže ten pohľad vysokých cien energií a tie očakávania do budúcnosti budú určite zaujímavé. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, dobrý podvečer všetkým prajem a ďakujem za pozvanie na túto roadshow. Téma je veľmi zaujímavá, samozrejme, a aktuálna. Nie len v tomto období, ale tak ako kolega spomenul, obdobie spred roka vo februári, tak to začalo byť veľmi žiarovo zaujímavé. US Steel, predsa si len dovolím trošku ho predstaviť, tento podnik na východe Slovenska, ktorý vyrába zhruba 4,5 milióna tón plochých valcovaných výrobkov z ocele. Pre porovnanie, v celej Európe máme zhruba 130, maximálne 140 miliónov tón výrobných kapacít ocelových produktov všetkých možných. To znamená nie len plochých valcovaných, čo sú zvitky alebo tabule, ale povedzme aj drôty alebo tzv. Dlhé výrobky, ktoré sa vyrábajú, či už sú to koľajnice pre predstavivosť alebo akékoľvek profily, ktoré majú charakter dlhých produktov. My teda v Košiciach vyrábame ploché valcované výrobky. Konkurenciu na Slovensku nemáme, samozrejme. Podbrezová, ktorá vyrába zhruba menej ako desatinu v tonáži výroby našej, tak ona vyrába práve tie dlhé valcované výrobky. A v Čechách je jedna konkurencia, v Poľsku je jedna a potom už ďalej smerom na západ, keď hovoríme o Európe. Samozrejme Balkán, takisto tam vieme sa stretávať s našou konkurenciou. Srbsko bolo spomínané, možno niektorí vás ovládajú aj to, že US Steel jeden čas vlastnil aj fabriku v Srbsku. Energetická náročnosť oceliarenského biznisu je vysoká. Pre predstavivosť US Steel spotrebuje ročne zhruba niekde medzi 1,5 až 1,7 terawatt hodín. Ak to porovnáme s celkovou spotrebou na Slovensku, tak v roku 2021 na Slovensku sa spotrebovalo 26 terawatt hodín. Z tých 1,6 terawatt hodín si vieme vyrobiť sami zhruba 0,8 terawatt hodín, to znamená plus minus 50%. Samozrejme, to percento sa mení podľa toho, akú máme výrobu a koľko potrebujeme nakúpiť z národnej siete od dodávateľov. Vyrábame si to momentálne, využívame na to aj uhlie a hlavne využívame na to vlastné plyny oceliarenské, ktoré vznikajú pri výrobe železa a ocele. Tieto spaľujeme a vyrábame paru. A paru používame jednak ako technologické médium a zároveň používame na výrobu elektrickej energie, ktorú potom spotrebovávame. Toto je momentálny stav, ktorý pre nás znamená, že rok 2022 bol prelomovým z hľadiska toho agresívneho útoku Ruska na Ukrajinu, kde taký veľký podnik, viete si predstaviť, že má nakúpenú elektrickú energiu dopredu, nakontrahovanú za nejaké ceny komodity. A ak to nemá na 100%, tak ten zbytok, čo nemá nakúpený, tak si kupuje na tzv. Spotovom trhu. Ale samozrejme, oveľa viac tá kritická situácia spojená s agresorom na Ukrajine
postihla tých, hlavne teda malých, ktorí povedzme buď nemali nakontrahovanú, alebo málo mali nakontrahované a viac menej kupovali dennodenne, týždňovo na spotovom trhu. Na Slovensku a všade aj v iných krajinách viete, že celková cena elektrickej energie sa tvorí nielen z ceny komodity, ale aj z tých tarifných poplatkov, ktoré sú na to naviazané, či to už je tarifa za prevádzku systému, tarifa za systémové služby, distribučné poplatky a rôzne ďalšie poplatky, ktoré bohužiaľ nie sú všetky fixné a samozrejme ich cenotvorba opäť závisí od toho, aká spotreba elektrickej energie je predpokladaná, aká je cena tej komodity a s akými stratami sa ráta, aké podporné služby je potrebné zabezpečiť pre celú krajinu a podobne. Takže tá cenotvorba je veľmi zaujímavý fakt pre všetkých odberateľov. Pre domácnosti, ak to dáme nabok, je to vec regulátora a samozrejme potom sú aj nejaké malé podniky, ktoré sú regulované. Ich cena elektrickej energie a povedzme aj zemného plynu je regulovaná. Pre ostatných to závisí od trhových podmienok. Momentálne teda, kým prejdem k nejakej bližšej budúcnosti, to pre nás znamená to, že tak ako kolega hovoril, ani my nie sme za to, aby sa nejakým spôsobom robili kompenzácie, nejaké dotácie na voľnom trhu. Na druhej strane, ale keď v inej členskej krajine EÚ ako Slovensko k takýmto veciam dochádza, očakávame, že takýto prístup bude aj na Slovensku, aby sme boli konkurencieschopní v tom našom biznise a na našom trhu. Takže zrejme ste o tom mnohí počuli, veľa sa rozprávalo o kompenzáciách a sú už aj teda na svete, na Slovensku od konca minulého roka, kde sa kompenzovali zhruba 2 mesiace spotrebiteľom elektrickej energie a plynu a teraz prvý kvartál je kompenzácia v rámci tzv. Dočasného krízového rámca sekcia 2.1, kde sa kompenzuje zvýšená cena komodity nad 199 eur na megawatt hodinu pre elektriku a 99 nad 99 pre plyn. Žiadali sme a komunikujeme s ministerstvom hospodárstva o to, aby sa aplikovala aj sekcia 2.4 v rámci toho dočasného krízového rámca. To znamená kompenzovať podniky, podnikateľov a zamestnávateľov. Jedným dýchom dodávam aj iným štýlom, nie len nad cenu 199, respektíve 99. Zatiaľ k tomu tak nie je. To znamená, cena komodity sa, respektíve náklad na komoditu sa nekompenzuje alebo neodzrkadľuje v možných kompenzáciách, ale nedávno pán minister Hirman predstavil spôsob kompenzácie pre všetkých. Od 1. mája sa zamrazia všetky tie poplatky, ktoré som spomínal pre elektrickú energiu na úroveň roku 2022. To znamená to navýšenie, ktoré v roku 2023 bolo realizované pre podnikateľov, tak sa bude kompenzovať, respektíve nebude podnik, zamestnávateľ nútený to navýšenie platiť za každú megawatt hodinu. Nedá sa povedať, koľko to bude paušálne pre každého, pretože máme malých, stredných, veľkých, regulovaných. Tarifa za prevádzku systému závisí od spotreby, takže paušálne neviem o tom povedať. Pán minister to prezentoval, že koľko percent zníženia koncovej ceny energie to bude znamenať. Je to niečo, ale nie je to dostatok, ak sa porovnáme s konkurenciou mimo Slovenska. O tom sa dá dlhšie rozprávať. V posledných 3 minútach sa dotknem toho, čo nás ako podnik blízkej budúcnosti zrejme čaká. Zhodou okolností dnes Rada Európskej únie odsúhlasila zmenu v legislatíve EU ETS. Podstatnou zmenou v tejto legislatíve je, že tzv. Voľné alokácie emisí CO2 sa budú znižovať, a to tak, že v roku 2030 podnik ako my dostaneme voľne alokované, bezplatné, čo teraz dostávame zhruba 2/3 toho, čo potrebujeme a zbytok nakupujeme na voľnom trhu. Tak v roku 2030 dostaneme 50% a v roku 2035 nula. Čiže všetko budeme musieť nakúpiť.
Hádajte, čo sa stane s cenou týchto CO2 povoleniek na trhu, keď sa bude ich objem zmenšovať. Pôjde hore. Ak pôjde hore, tým pádom náklad výrobcu, ktorý spadá po tento systém, bude rásť. Znamená to teda, že nie len US Steel Košice, ale keď som spomenul, že zhruba 130 miliónov tón kapacít v Európe, kapacít oceliarenských firiem máme, existuje už 60 miliónov tón predstavených projektami, ktoré majú prejsť spôsobom, nejakým spôsobom dekarbonizácie. Čiže znížiť emisnú náročnosť tých skleníkových plynov, teda CO2 ekvivalentov. Čiže skoro 50% v rámci celej Európy oceliarní má prejsť nejakou formou dekarbonizácie. Pre nás by to znamenalo, pre Košice, keď som spomenul, že máme spotrebu 1,6 terawatt hodín, ak pôjdeme cestou dekarbonizácie, zvýšime našu spotrebu elektrické energie na 3,5 terawatt hodín. O 100%. Pre tých 60 miliónov tón ocele producentov v rámci EÚ, keby všetci urobili to isté, teda dekarbonizovali sa, spotrebujú naviac voči súčasnosti elektrickú energiu, ktorá predstavuje ročnú spotrebu Nemecka. 480 terawatt hodín. Slovensko necelých 30, Nemecko 480. Túto elektrickú energiu odniekadiaľ budeme potrebovať. Dekarbonizácia znamená, že budeme menej emitovať a vyrábať zeleno a zelené produkty, ale na to potrebujeme zelenú elektrickú energiu. A nie len taký objem ako teraz, ale minimálne o 480 terawatt hodín ročne viac. A to je otázka, veľký challenge pre výrobcov energie, pre politikov a pre všetkých spotrebiteľov, ako sa k takýmto zdrojom dostať. Toľko na úvod, ďakujem. Ak ešte nemáte zainvestované do akcií európskych výrobcov elektriny, tak práve ste dostali insiderskú informáciu. Ja by som ďalej v našom programe privítal pána Petra Gerharta, štátneho tajomníka ministerstva hospodárstva. Keď som sa pozeral do jeho pracovných skúseností, tak som zistil, že jeho životopis je doslova radioaktívny, pretože nielen, že pracoval v jadrovej elektrárni Bohunice, ale on nám ju aj vyradil, pôsobil v jadrovej vyraďovacej spoločnosti. Je teda všetkým jasné, že k energetike má blízko a týmto by som mu chcel prenechať slovo. Nech sa páči. Dobrý deň. Už v podstate môj background bol predstavený, ja sa za to nehanbím, pochádzam z jadrového biznisu a kde som, tam jasne hovorím, že bez jadrovej energetiky ľudstvo neprežije, či chceme alebo nechceme, zatiaľ nemáme iný zdroj. Ale ja som dostal od organizátorov nejaký taký návod, vodítko, tak som si to opuntikoval, takže aby som stíhal čas, tak rýchlo pristúpim k týmto témam. Okrem teda, však vlastne môj predrečník, pán Kiral Valga, spomenul dva mantinely, ktoré nejakým spôsobom ovplyvňujú energetiku, a to teraz vojna na Ukrajine a záväzky Európskej únie ohľadom uhlíkovej neutrality. Keď do toho dáme všetky tie impakty, ktoré na tento priemysel, na náš priemysel, na európsky priemysel a vôbec na svetový priemysel vplývajú, tak myslím, že už horšia situácia bola len po vojne. Že teraz máme veľmi veľa vecí, ktoré musíme v priebehu veľmi krátkej doby riešiť. Samozrejme, u nás na Záhorí sa hovorí, lebo pochádzam zo Záhoria, sa hovorí, že prikeď sa len takou perinou, na ktorú máš. Takže musíme robiť veci veľmi efektívne, aby sme dokázali nejakým spôsobom sa vyrovnať aj so dvomi momentmi. Jednak rozvoj energetiky, ktorý musí prísť, a jednak za pomocou spoločnostiam, ktoré sa dostali do vážnych finančných problémov, ktoré sú spôsobené situáciou na trhu. Čo sa týka energetiky, tam riešime v súčasnosti
slovo diverzifikácia. Ja sa k nemu moc nebudem vrácať, pretože v druhom paneli budú jednak zástupca Slovnaftu bude, takže ten nás isto bude informovať o diverzifikácii alebo akým spôsobom Slovnaft sa ide vyrovnávať s alternatívnymi alebo inými dodávkami ropy. Zároveň pán Kučera z SPP, ako som si všimol, určite bude hovoriť o tom, ako teraz sa rieši situácia ohľadom dodávok plynu tak, aby Slovenská republika bola pripravená na situáciu, keď nebude možné už dovážať plyn z Ruskej federácie. A samozrejme, ja videl som aj zástupcu slovenských elektrární, ktorý určite sa dotkne diverzifikácie zdrojov jadrového paliva. Takže, aby som ušetril čas, ja pôjdem, potom ešte chcel som v rámci energetiky povedať niekoľko iných bodov. Cieľom energetiky je, a neviem, ako si to osloví, osvojí budúca vláda, je, aby približne 70% elektrickej energie vyrobené na Slovensku pochádzalo z jadra. V súčasnosti je to 55, pri dokončení 3. a 4. bloku budeme mať toto percento samozrejme ďaleko vyššie, niekde pri 75% budeme. Zároveň rozbiehame jeden veľký projekt, konkrétne cez spoločnosť JES, výstavbu úplne novej jadrovej elektrárne, ktorá by ale, keď bude dostavená, pretože viete, koncept alebo príprava a výstavba takéhoto veľkého diela alebo veľkého projektu trvá nejaký čas, takže sa predpokladá, že ak všetko dobre pôjde, tak niekedy roku 2045 by sme mohli mať nový jadrový zdroj v Jaslovských Bohuniciach, ale bohužiaľ vtedy už budeme musieť vypať jadrovú elektráreň V2, pretože už bude po životnosti. Ja hovorím, že naša generácia musí pripraviť situáciu v energetike tak, aby tá generácia, ktorá príde po nás, vyrastala alebo podnikala a žila v prostredí, ktoré jej poskytne dostatok elektrickej energie. Tých zvyšených 30% to bude diel obnoviteľných zdrojov. Teraz, aby ste mali predstavu, ho naplňame na 18%. Nebudem teraz detaily, stačí 18,4 alebo 18,5. Bohužiaľ, najväčší diel tohto mixu tvorí voda. To znamená, že fotovoltaika, vietor, geotérm, bioplinky nemáme ešte v takom rozvoji, v akom by sme mali mať. Samozrejme, hneď niekto z publika by mi mohol dať otázku, OK, ja som postavil solárnu elektráreň a prečo ma nepripájajú. No tak to je ďalší problém, ktorý riešime, lebo sa dostávame do takzvaného, v podstate sme sa dostali do investičného dlhu, ja to poviem otvorene, lebo tak to je. Neinvestoval sa do rozvoja distribučných sústav, neinvestoval sa dostatočne do elektrických staníc, ktoré by vyrovnávali napätie, ktoré by pomáhali ďalším, ďaleko pružnejšiemu pripájaniu obnoviteľných zdrojov. Čiže my sme sa dostali, bohužiaľ, ja teraz nebudem analyzovať prečo, pretože na to by sme potrebovali možno aj týždňovú konferenciu, ale dostali sme sa do situácie, že nevieme nejakým spôsobom urobiť prudký krok dopredu v rozvoji obnoviteľných zdrojov. K obnoviteľným zdrojom, ja, nepatrí to tam, ale treba to jasne povedať, lebo vždy sa hovorí vodík, viete, predchádzajúci pán minister bol označený ako minister vodík alebo hydrogen minister. Vodík nie je obnoviteľný zdroj. Vodík je len bezuhlíkaté alebo nízkouhlíkaté médium energie, ale my ho potrebujeme. Ja samozrejme nie som zástancom rôznych high-tech technológií, čo sa týka vodíka, my ho potrebujeme pragmaticky, náš priemysel ho potrebuje. Potrebuje ho, aby sme mali takú predstavu, v množstvách okolo 100 000 tón ročne. 100 000 tón ročne to musíte aj niekde pripraviť, vyrobiť a podobne, čiže nie je to také jednoduché, ale chceme do toho ísť, pretože ak máme naplniť klimatický cieľ roku 2050, to znamená totálnu uhlíkovú neutralitu, tak my musíme pripraviť pre slovenský priemysel, a to je moje jediné, čo sa teda držím pri vodíku, je, aby sme zabezpečili vodík pre priemysel. Všetko ostatné buď bude popri tom, alebo nie, už tri ďaká. Takže všetko ostatné budeme riešiť postupne, avšak dôležité bude, aby vodík došiel do priemyslu.
Tak ako som začal tým pri... ako by som to povedal, každý sa prichýlim takou perinou, na ktorú má, tak chcel by som krátky čas venovať ešte kompenzáciám. Samozrejme, kompenzácie nie sú všemocné. Ja len hovorím, aj na ministerstve to tak vnímame, že zmierňujeme následky, ktoré nastali. Bohužiaľ, môžete kritizovať ministerstvo, že reagujeme neskoro, pomaly a podobne. Bez nejakých, ja zase neviem nikoho obviňovať a podobne, berte to len ako suchý fakt. A aby sme rozbehli kompenzácie, ktoré boli vyhlásené 1. decembra, od 1. do 22. decembra, tak sme museli pod vedením pána ministra Hirmana pripraviť komplet legislatívu, schváliť ju na Európskej komisii a potom začať kompenzovať. My sme nenašli ministerstvo, ktoré by bolo pripravené na takéto niečo, takže toto sme museli urobiť. Som veľmi hrdý, že sme to dokázali urobiť. Aby ste mali predstavu, v decembri od 1. do 22. decembra sme prijali približne 19 000 žiadostí a skompenzovali okolo 78 miliónov eur. Robili sme to kvôli tomu, aby zase mnohí nedostali kompenzácie ako treba, pretože sme zabudli, že medzi tým padla vláda a nebol schválený štátny rozpočet. Čo sa týka súčasnosti, v rámci toho dočasného krízového rámca článok 2.1 kompenzujeme nielen hospodárske subjekty, ale aj verejnú správu. V súčasnosti je to niekde na úrovni 85 miliónov eur. Bohužiaľ, domácnosti sme skompenzovali na približne 1 miliardu eur. To znamená, že naše domácnosti za to, že majú teplo, elektriku a plyn v takej cene, ako majú, tak nás to stálo 1 milión eur. Čo sa týka tých ostatných klimazákon, tam ešte poviem už len pár sekúnd. Klimazákon, my v zásade sme ho odmietli, nie preto, že by sme boli neekologickí, ale nebol koncepčne ani dobrý, ani správny, ani vykonateľný, tak, ako ho predložilo Ministerstvo životného prostredia. Ostatné viac diskusí. Dobre, ďakujem vám pekne. Ďakujeme za príspevok. A ja by som chcel ďalej počas tohto panelu pozvať pána Johna Chisholma, nášho hostia zo Spojených štátov amerických, ktorý má 40 ročia skúseností ako podnikateľ, CEO, je to investor, založil a 5 rokov pôsobil ako predseda predstavenstva spoločnosti Decisive Technology, ktorá je dnes súčasťou Google. Predtým pôsobil na inžinierských, marketingových a riadiacich pozíciách v General Electric, HP alebo Xerox a dnes vedie poradenskú a investičnú firmu John Chisholm Ventures so sídlom v San Francisco. John je zároveň aktívny podnikateľ. Je autorom tejto fantastickej knihy Unleash Your Inner Company a chcel by túto knihu venovať tomu, kto položí najzaujímavejšiu otázku v diskusii. Takže kto má záujem, tak skúste si pripravovať dobré otázky. V Q&A, ktorá bude nasledovať po ešte dvoch príspevkoch, tak potom John vyberie tú najzaujímavejšiu otázku. Teraz by som ťa, John, chcel pozvať k rečníckému pultu a tešíme sa na tvoj príspevok. I'd like to say that the book contains as many of the mistakes as I've made over the last 40 years as I was able to squeeze into 400 pages. To, čo sa mi podarilo natlačiť do 400 strán, nie sú tam všetky chyby, ale sú tam nejaké príklady a vy nemusíte ich opakovať. Takže neviem toho veľa o energetike na Slovensku a určite by som o tom nechcel hovoriť, keď tu máme takýchto vážených expertov, ale v Silicon Valley a v San Francisco som žil a pracoval v Kalifornii počas posledných 40 rokov.
serves as a very useful morality tale of what not to do in managing energy. Z toho, čo nerobiť v energetike. It seems like there might be something to be learned from that. By sme sa z toho mohli aj poučiť. Pokiaľ ide o prípad Kalifornie, tu sme videli, kde politické síly prekonali trhové síly. A je to veľmi pekný príklad toho, čo nerobiť. Počas niekoľkých desaťročí Kalifornia viedla v krajine, bola vedúcou v USA, pokiaľ ide o presadzovanie a presun a zmeny v energetike, pokiaľ ide o výrobu a spotrebu od fosílnych palív k obnoviteľným palivám. Veľa sme investovali do solárnej energie, do veternej energie, ale zároveň sme zanedbávali investície a ďalšiu údržbu pri fosílnych palivách jadrovej energii a 100 000 míl distribučných a prepravných sietí. A riziko tejto investičnej stratégie sa ukázalo zrejme v roku 2018 počas mimoriadne horúceho a veterného leta, kedy iskry z týchto potrubí a iskry z vedení spôsobili požiar a 150 tisíc hektárov lesa bolo spálených. 19 tisíc obydlí bolo zničených a 85 ľudí prišlo o život. Even the banner got upset hearing that. Dokonca aj ten banner sa nahneval, keď to počul. PG&E faced $30 billion in liabilities. Čelilo 30 miliard dolárov súdny proces a museli požiadať o bankrot. After that, potom, prepáčte, as you can imagine, there was a lot of finger pointing. Predstaviť, prichádzalo k veľkému obviňovaniu. A odvtedy, počas posledných 5 rokov, we've had frequent rolling blackouts. Neustále blackouty, výpadky. Snahe vyhnúť sa ďalším požiarom lesov z dôvodu environmentálnych obav, ktoré bránili dostatočnej údržbe lesov, a cena elektriny v Kalifornii sa zvýšila v priemere o 20 centov na kilowatt na prišlo k viac ako 50% narastu a dovoz, Kalifornia dováža viac energie ako ktorýkoľvek iný štát v rámci USA. A prišlo k exodu zamestnancov z Kalifornie, ako ste možno počuli. Zvyčajne sa to pripisuje vysokým daniam, kriminalite a vysokým nákladom na bývanie. To sú určite dôležité faktory, ale myslím si, že ďalší faktor je kombinácia nákladov a nespoľahlivosti dodávok energie, čo spôsobuje, že zamestnanci odchádzajú. Ťažké veriť tomu, že v krajine prvého sveta, ako je USA, máme treťosvetovú energetiku. Energetiku ako v treťom svete, a to platí pre Kaliforniu. Our governor blamed the crisis on corporate greed. Vinil z krízy firmy ich chamtivosť, ale Pacific Gas Electric, ako som povedal, je štátom regulovaný monopol, ktorý prevádzkuje, firma sa prevádzkuje v súhlase s guvernérom. Nebolo to zlyhanie trhu, bolo to politické zlyhanie. Neexistovala konkurencia, žiadna orientácia na zákazníka, ceny sa rastli v Kalifornii a vďaka frakovaniu a ďalším technológiám by mali klesať. Ja chápem, že frakovanie nie je dôležité, nie je povolené v Európe s výnimkou USA, s výnimkou Británie v Európe, a to je veľká škoda. Pokiaľ neumožníte takúto technológiu, bráni to inováciám a bráni to novým krokom. Je pravda, že frakovanie môže
môže znečistiť podzemné vody a dokonca spôsobiť zemetrasenia. Takže ako tieto obavy rozptýliť, keď úplne zakážeme nejakú technológiu, neužijeme si žiadne výhody. Takže dovolte mi navrhnúť, čo by mohlo, ako by sme mohli zmierniť rizika týchto technológií. A je to spôsob, akými sme riešili rizika celé stáročia. That is the law that it deals with when someone or something is injured or damaged. Zabezpečí, že keď niekto utrpí újmu, môže žiadať o náhradu. Keď niekoho majetok je poškodený alebo niekomu je ublížené, má újmu z dôvodu frakovania, nech sa dostane tento prípad pred súd a nech sudca alebo porota rozhodnú o tom, ako sa férovo môže vyriešiť takýto prípad, alebo aká kompenzácia má byť udelená v prípade, že to porota alebo súd odsúhlasí. Nech mnohé takéto prípady sa dostanú pred súd, aby sme zistili ten trend, aby sme videli, čo ľudia, ktorí žijú v takýchto regiónoch, kde sa robí frakovanie, aby sami videli, že môže prísť k riešeniam. Vždy, keď príde k problému, naša okamžitá prvá reakcia je napísať reguláciu. Ale bez nejakého reálneho prípadu je to úplne neinformované. A tie reálne prípady v bežnom práve slúžia na to, aby ukázali regulácii, ako to najlepšie funguje, ako to by mal byť zodpovedný. Takže toto je spôsob, ako sa zaoberať rizikami, ale zároveň si užívať aj benefity a výhody. A tým, že takéto kompenzácie, required by courts of law, that incentivizes producers to deal with the risks, to minimize the amount of compensation they have to pay. Ťažobné spoločnosti, aby minimalizovalo riziko, minimalizovali riziko a nemuseli platiť odškodné. A potom takéto prípady je potrebné riešiť čo najrychlejšie. Čiže pokiaľ umožníte inovácie, pokiaľ umožníte konkurenciu, získate inovácie a veľmi vzrušujúca inovácia je Fusion Energy. I have had the privilege of serving as a trustee at MIT. Ja som pracoval v MIT 2016 to 2021. One of the exciting laboratories there is the MIT Plasma Science. Čiže je to Fusion Energy, energia z jadrovej syntézy. That is effectively creating the same efektívnym spôsobom vytvára rovnaký proces, ktorý sa deje na Slnku. Hydrogen hviezdach, ide o fúziu molekúl vodíka do hélia a tým, že sa využíva veľmi electrical fields created by superconducting magnets prostredníctvom fúzie energie in a donut shape with the forme donutu being inside. And Secretary Gerhardt was talking about the importance of pán štátny tajomník Gerhardt hovoril o dôležitosti vodíka a vodík je samozrejme dôležitý i pre fúziu as for a conventional nuclear ako energy. I pre konvenčnú jadrovú energiu. Of course, gives rise to nuclear waste, but the only waste with vzniká jadrový odpad pri jadrovej energii, ale jediný odpad z tejto fúzie is helium, which is harmless. Helium, ktoré je neškodné. Takže toto je veľmi silný, hustý zdroj energie. Potenciál je veľký. Teraz už prilákal 2 miliardy dolárov investícií Commonwealth Fusion Systems, which spun out of the lab at MIT. MIT. And so this just demonstrates to, čo je možné, if we allow for competitive markets. Konkurenciu na trhu. Budúcnosť energie je skvelá. Pokiaľ sa bude orientovať na zákazníka, pokiaľ bude efektívna, inovatívna, pokiaľ umožníme, aby konkurencia a trhové sily mohli fungovať a pôsobiť. Ďakujem. Sláva našej konferencie a Free Market Roadshow sa dostala až na úplný opačný koniec sveta a preto môžem medzi nami privítať Rona Manersa,
ktorý je z Austrálie, je zakladateľom a bývalým predsedom spoločnosti Chrysos Mining, ktorá bola v istom období tretí najväčší producent zlata v Austrálii. V súčasnosti je výkonným predsedom spoločnosti Manvest Group a zakladateľom a predsedom Mancal Economic Education Foundation, čo je austrálsky free market think tank, ktorý podporuje vzdelávanie mladých ľudí. Ron, floor is yours. Welcome to... Vítajte na Slovensku. Ďakujem pekne za toto privítanie. Som rád, že tu môžem byť medzi vami a rád som naspäť v Európe. I've got a little reference up there in blue. A mám tu modrým istú referenciu, to je link na speech. Na celý tento prejav. Mám silný austrálsky akcent, takže tam vidíte všetky moje závery. Takisto tam na záver dám aj QR kód, takže tam si môžete načítať všetko, o čom budem hovoriť. A budú tam všetky odkazy, ktoré budem spomínať počas tohto tejto prezentácie, ktoré vám pre vás môžu byť užitočné. Takže budem teda hovoriť o energiách a o výzvach, o poskytovaní energie za rozumnú cenu občanom a podnikom. A hlavne, aby to bola spoľahlivá energia. Môžeme kdekoľvek vo svete mať podobnú diskusiu, ale najnegatívnejšie ovplyvnené krajiny sú tie, ktoré sa zapojili do masovej hystérie klimatického katastrofizmu. 1,4 bilióna amerických dolárov išlo do presadzovania tzv. Obnoviteľnej zelenej energie s dvomi výsledkami. Energie sa stali brutálne drahé. A druhá vec je, že prechod na obnoviteľné zdroje sa zmenili o 1%, ich podiel zo 14 na 15%. A keďže sme v slobodnom svete, budeme zatvárať uholné energie a v Číne sa vybudovalo viac uholných elektrární ako celý svet dokopy. Svet sa stáva čoraz závislejší od Číny, čo sa týka dovozu produktov. Podobne ako Európa sa stalo závislé od Ruska na energiu. Predtým, ako som sem prišiel, som sa doma poobzeral, či tam bolo niečo, čokoľvek, čo by nebolo vyrobené v Číne. A uvedomil som, našiel som jednu vec. Zubnú pastu, ktorá bola vyrobená v Poľsku. To bolo jediné, čo som našiel, čo nebolo vyrobené v Číne. A teraz vám poviem vám niečo o Austrálii. Myslím, že asi málo z vás bolo v Austrálii. Je to pomerne ďaleko odtiaľto. Okrem toho, že je to najúžasnejšia krajina na svete, na život, väčšina z nás si len užíva, takže nestravíme veľa času na to, aby sme reflektovali nad všetkými tými dôvodmi, prečo si ľudia vyberali a stále vyberajú Austráliu ako destináciu, keď utekajú pred diktatorskými vládami a nefunkčnými vládami po celom svete. Áno, sme takisto nás ovplyvnila marxistické tendencie v rámci inštitúcií, ale sú to dôsledky toho, že sa nám podarilo
prekonať rôzne prekážky na ceste k pokroku. Austrália sa toho naučila veľmi veľa a snaží sa poskytovať energie občanom a podnikom a je to súčasťou procesu učenia, aby sme sa niečo naučili a aby sme sa potom to podelili s kolegami v Austrálii. Máme prirodzené zdroje, urán aj uhlie, polovicu svetových zásob, aby dokázala kompenzovať tieto výpadky súčasného. Namiesto toho, aby sme to ponúkli svetu, tak sme ticho a neponúkli sme to zatiaľ nikomu a neponúkame naše zásoby svetu. A ako to môže byť, možno sa pýtate? Nech skúšam z toho urobiť teda nejakú komédiu, lebo je ťažko pochopiteľné, že takéto niečo sa môže diať. Dúfame, že to nebude znieť ako že ohováram svoju krajinu, ale je to pomerne smutné. Ale nie sme jediní, ktorí sa rozhodujú medzi racionálnymi a populárnymi riešeniami. Ukážem vám graf, ktorý ukazuje ceny elektriny v Austrálii v historickom kontexte. Z roku 1955. Vzadu to predpokladám, nevidíte. Right on the left side is the 1955 price. Tam sú ceny z roku 1955, ceny elektriny. We were doing pretty well. Celkovo sa nám darilo s efektívnosťou. To that black arrow pointing up. A kde vidíte tú čiernu šípku, tak vtedy sa do toho zapojila vláda a vytvorila Národnú energetickú banku. Bolo asi pred 20 rokmi v roku 2000. No a toto sa stane, keď začne vláda riešiť nejaký problém. Odtedy povinné zapojenie čistej obnoviteľnej a energie nám veľmi nepomohlo. A keď sa dostaneme do roku 2018, tam to vyvrcholilo. A nemám nejaké novšie údaje, ale jednu vec vám poviem. Posledných pár rokov to vystrelilo úplne mimo všetkých grafov. Takže dôležité je nezapájať do toho vládu. A obnoviteľná energia je skvelá, keď je konkurencieschopná, keď si môžete vybrať. Ale keď je to povinné, tak to ľudia začnú zneužívať. A to je výzva, ktorej čelí Austrália, podobne ako každá iná krajina. A ženie tu ceny hore. A prečo sa nám to všetko dobabralo v Austrálii? My vidíme Britov za všeličo. A keď prišli do Austrálie, priniesli veľa dobrých vecí, ale jedno čo priniesla, že vlastne z nás vytvorili trestaneckú kolóniu, ale problém bol podiel. Priniesli až príliš veľa žalárnikov a administrátorov, dokonca ešte viacej ako väzňov. A po nejakej dobe je to stále rovnaké. Polovica krajiny sa snaží niečo robiť a fungovať a ďalšia polovica krajiny sa snaží im to prekaziť. A toto je situácia, s ktorou sa snažíme vyrovnať. Tým, že sme si oslovili machiavelianské stratégie Niccolò Machiavelli. A ak sa možno učíte, tí, čo ste študovali manažment, tak ste sa možno o ňom niečo učili.
There's bundles of books and I commend you. Veľa kníh a odporúčam vám, aby ste sa naučili stratégie, ako prekonávať prekážky, ktoré sú pred vami. Aké veľmi vysvetloval, že svet patrí tým, ktorí sa snažia manipulovať a budú neustále vymýšľať metódy, ktorými sa staneme závislými od presne takéhoto typu ľudí. Ale keď dokážete pochopiť tento proces, tak sa vieme od neho odstúpiť od týchto tlakov a pokračovať vo produktívnych spôsoboch fungovania, ktoré fungujú o mnoho lepšie. Dávam dva príklady spoločnosti, ktoré používajú machiavelianské stratégie, aby prežili. Je dva konkrétne príklady, ktoré sa týkajú, je to spoločnosť Woodside Energy a prvý príbeh ide až k jej základom v roku 1954. To znamená to vec ako 70 rokov dozadu, okolo 70 rokov dozadu. A začali s kapitálom vo výške 2 milióny australských dolárov. Prvý riaditeľ vytvoril peší most cez Mokrade a umožnil, aby sa dostali k ťažobným platformám. A potom mu niekto Withersovi povedal, že nezískal povolenie na to, aby vybudoval tento peší most. A že ak na to prídu orgány, tak ho ten most bude musieť odstrániť. A v duchu machiavelianskej tradície zavolal inšpektora na na toto miesto a zavolal na to, aby získal povolenie na tento most. A ten most bol 10 metrov od toho nelegálneho mosta. A inšpektor sa na to pozeral a triumfálne povedal, že nikdy nedá súhlas na to, aby sa tam vybudoval tento nový most, ktorý mal byť tak blízko toho existujúceho mosta, ktorý bol ilegálny. A inšpektor odišiel spokojný a doteraz je možno šťastný, ako zastavil vybudovanie tohto mosta. A samozrejme táto spoločnosť ďalej pokračovala a teda ďalej sa venovala ťažbe a využívala teda tento ilegálny most. A UCED má 64 miliardový majetok, začali s 2 miliónami, takže je to dobrý príklad a využívajú machiavelianské stratégie aj na svojom ostatnom valnom zhromaždení, keď im hrozilo, že sa budú musieť, že ich budú musieť zatvoriť. Keďže laboristická strana chce pozatvárať všetko a urobili dohodu s extrémnymi environmentalistami, pozvolení sa snažia propagovať niečo ako klimatický kolaps. Neviem, čo to presne znamená, ale je to jazyk strachu. Používajú jazyk strachu a je jasné, že tento jazyk využíva to napríklad Putin tým, že viaduje do vzduchu školy a nemocnice. V podstate je to spôsob, ako rozširovať strach. Ale v každom prípade jeden z hlavných hlavný prílog je správa, ktorá sa nazýva Insighty do európskej energie a dostal som povolenie na to, aby som teda kompletnú túto správu s vami zdieľal. A týmto sa, áno, môžeme smerovať k nulovým
emisiám, ale nemôžeme to urobiť bez využitia zemného plynu a jadrovej energie a vodnej energie. A sme radi, že máme všetky tieto veci, ktoré nám pomáhajú a všetky tieto možnosti potrebujeme podporovať na to, aby sme dokázali konkurovať v rámci nášho odvetvia a nech ten najlepší poskytovateľ vyhrá. Ďakujem. Tu už máme prvé otázky, ktoré konkurencia zoradila. Prvá otázka, nie je súčasná energetická kríza spôsobená práve priveľkou všeobecnou spotrebou, ktorá je závislá od spotreby fosílnych palív? Čiže chce sa niekto ujať tejto otázky s panelistov? To znamená, že ešte raz, kebyže to prerozprávam, zbytočne míňame veľa fosílnych palív, pretože naša spotreba je príliš nadmerná a vlastne tou energiou plýtvame. Už to ide. Áno. Ja teraz nepôjdem skôr do toho, aká bola spotreba, lebo ja nemám rád čísla, ktoré zväčša sú zobraté. Lebo štatistika je niekedy veľmi presná veda s nepresnými číslami. V podstate energetická kríza, ktorá je v súčasnosti, podľa mňa nebola vyvolaná vysokou spotrebou. Bola vyvolaná politicky. Viete, že cena elektrickej energie začala rásť niekedy koncom roku 2021. Prečo? Pretože Gazprom prestával dodávať plyn do Európskej únie. To znamená, že ak si spomínate, vtedy dodávky boli len na úrovni 20% zakontrahovaných množstiev. To znamená, že štáty nemohli plniť zásobníky, čiže sa nevytvárala rezerva. A tradery, keďže veľká väčšina elektrickej energie bola vyrábaná z zemného plynu v rámci Európskej únie, tradery začali chápať, že sa niečo zlé deje na trhu a začala stúpať aj cena elektrickej energie. To potom všetko malo svoju logiku a vyústenie vo februári 2022. Samozrejme, najlacnejšia elektrická energia je tá, ktorú nepotrebujeme. Ja som za to, aby došlo k efektívnosti alebo k efektívnemu využívaniu elektrickej energie, ale viete, no, skúsme nájsť, kde tak až strašne plýtvame, napríklad v domácnostiach. Ja si osobne myslím, že v tých domácnostiach už tak ten veľký priestor nie je. Priemysel tiež ide na istý doraz, takisto na ňo sú kladené veľké nároky. Čiže potom už je to zamyslenie, kde chceme urobiť trvalo udržateľný rozvoj spoločnosti. Možno by sme mohli obmedziť používanie elektrických vrtačiek u zubárov. Ale kým ešte máte mikrofón, ja by som vám ešte položil nasledujúcu otázku, pretože tá je trefná. Poľsko už získalo 4 miliardy eur na výstavbu alebo projektovanie malých reaktorov. Je to práve otázka na JES, ktorý si myslím, že by mohol byť zaujímavý implementátor týchto projektov. Uvažuje sa o tom na ministerstve hospodárstva Small Modular Reactors? Poviem čo najstručnejšie, áno. V súčasnosti je poverená spoločnosť Javis, lebo Javis je 51% vlastníkom spoločnosti JES. Zároveň je to teda, a Javis je 100% spoločnosťou štátu, čiže táto bude pripravovať koncepciu rozvoja Small Modular Reactors na Slovensku. Samozrejme, my to chápeme tak, že nový jadrový zdroj, ktorý bude postavený v roku 2045, ako som spomínal, v Jaslovských Buniciach bude posledný takýto klasický a predpokladáme, že ďalší rozvoj bude práve týchto malých modulárnych reaktoroch. My sa bez nich nepohneme, lebo viete, odchod z fosílnych palív znamená výrazný nárast spotreby elektrickej energie. Presne to, čo bolo povedané. Pán Kiravarga, môžete sa vyjadriť k tomu, čo bolo povedané, ale je tu na vás aj ďalšia otázka. Doteraz bol US Steel, alebo využíval US Steel vo veľkej miere ruské uhlie. Platí to naďalej, alebo už tieto dodávky diverzifikujete?
z iných krajín. No, ak dovolíte najprv tej prvej otázke, či nekonzumujeme, nespotrebovávame veľa energií a tým pádom sme veľmi závislí na fosílnych palivách. No, prvá vec je, ak hovoríme o Slovensku, a ja mám rád čísla, ak sme v roku 2021 spotrebovali 26 terawatt hodín elektrickej energie, z toho 19 terawatt hodín bolo pre podnikateľov, zamestnávateľov, zbytok, 7 terawatt hodín je na domácnosti. 7 tera je 7 miliónov mega, keď dobre počítam, čiže keď si to predelíme 5 miliónmi obyvateľov, tak máme koľko? Máme 1,2 megawatt hodiny na jedného obyvateľa. Teraz stojí elektrická energia 100 plus, myslím komodita, toľko je náklad na rok na jedného obyvateľa na Slovensku. Je to veľa? Málo? To ja neviem teraz povedať. To by sme sa museli porovnať s inými krajinami. Čo sa týka podnikateľov, ja si myslím, že pokiaľ sme všetci zástanci a žijeme v podmienkach voľného trhu a súťaživosti, tak tam tak, ako naša firma musí byť konkurencieschopná, aby bola schopná predávať 4,5 milióna tón ocele na voľnom trhu, tak energetická náročnosť je jedna z otázok, ako ju potrebujeme zefektívňovať a vylepšovať. A čo sa týka tej druhej časti, že sme veľmi závislí na fosílnych palivách, no áno, veď teraz je ten trend práve, aby sme od toho odišli, ale bohužiaľ, ak potrebujeme alebo chceme zabezpečiť stabilitu siete pre obyvateľstvo a pre biznis, pre podnikateľov, to znamená, všetky tie výkyvy v sieti musíme nejakým spôsobom kompenzovať a zabezpečovať podporu tejto siete, tak na to by sme potrebovali možno viacej času, ktoré zdroje sú tie, ktoré zabezpečia stabilitu. Určite jadro k tomu patrí, ale takisto k tomu patrí aj uhlie, takisto k tomu patrí aj plyn zatiaľ. Obnoviteľné zdroje ako vietor, slnko, dáte mi za pravdu, že toto nie sú zdroje, ktoré zabezpečia stabilitu siete. Teraz tá otázka na dekarbonizáciu bola aká? Či sme nemali počkať s dekarbonizáciou na pokles cien energií alebo čiastočné ukončenie energetickej krízy? No, my ako tí, ktorí máme realizovať dekarbonizáciu, hlavne v tejto situácii, ešte raz to zopakujem, toho bezprecedentného výpadu agresora na Ukrajinu, hovoríme, že teraz určite nie je trend na to, aby sme robili takéto veľké zásahy a dekarbonizovali. Bohužiaľ, Európska komisia zatiaľ nepoľavila v týchto intenciách a v týchto zámeroch. Tak ako som spomínal, aj dnes vlastne prijala zmenu legislatívy EU ETS a ju sprísnila. Čo sa týka uhlia, áno, spotrebovávame uhlie na výrobu železa a ocele a na výrobu pary a elektrické energie, ale nie ruské. To podlieha sankciám, takže bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, Rusom za uhlie neplatíme. Ďakujem. Ja by som si dovolil teraz položiť ja jednu otázku, pretože či chcete alebo nie, ministerstvo hospodárstva je adresátom skoro všetkých, ale máme tu aj speakerov zo zahraničia. John, ja by som sa chcel spýtať, v Kalifornii sa podarilo odložiť uzavretie jadrovej elektrárne. V Nemecku sa to nepodarilo. V čom je asi ten rozdiel? Ako je možné, že v Kalifornii politici nakoniec vypočuli hlasy energetikov? You're asking what's different between California and Germany. Čiže pýtate sa, aký je rozdiel medzi Nemeckom a Kaliforniou? A prečo jadrová sa predlžila fungovanie jadrovej elektrárne do roku 2030. V Nemecku sa to nepodarilo. Neviem za Nemecko hovoriť, ale v Kalifornii to bola otázka naliehavosti. Nebolo to politicky vhodné pre náš štát, aby sa to posunulo, ale bolo to potrebné.
because the rate pretože of the percentage of the total percento use of celkového production of energy celkovej výroby energie zo strany obnoviteľných zdrojov v porovnaní s jadrom nebol dostatočný. Podiel obnoviteľných zdrojov nebol dostatočný, ako sa to predpokladalo, ale ja vôbec nemám s tým problém. Ja som potešený, že sa to posunulo a bol by som rád, ak by sa to posunulo ešte ďalej, za rok 2030. Takže urobilo sa to z potreby. Skôr to bola potreba a veľa ľudí sa postavilo proti a sú naďalej proti, ale ja si nemyslím, že zvíťazia. Ďakujem. Ron, jedna otázka na Austráliu. Je možné postaviť energetický mix, pretože v Austrálii sa rozbiehajú obrovské solárne parky s rozlohou kilometrov štvorcových. Je možné, že Austrália bude takúto elektrínu vyvážať do Ázie? Uvažuje sa o takom niečom? Navrhlo sa dodávať elektrínu do Singapuru tým, že by sa podmorské káble, veľmi drahé káble postavili, ale potom sa to nestalo. A myslím si, že lepšie týmto chápeme tú rýchlosť. Je to unáhlené ciele net zero, čiže dostať sa k nuli. Všetko je v poriadku, elektromobily sú tiež v poriadku, ale ten čas, tá rýchlosť rozhodnutia, to sa bude meniť pre každého človeka. Je to, musí to byť rôzne. Rôzne situácie máte v jednotlivých krajinách, v jednotlivých firmách, rozhodnutiach. A často ide o politické rozhodnutia, ktoré však neslúžia všetkým. Prečo takto rýchlo sa prijímajú tieto rozhodnutia? Musíte tu si naštudovať teóriu verejných volieb, ekonomickú teóriu rozhodovania a väčšina ľudí, jednotlivcov, dostávajú koncentrované benefity legislatívy a zákonov. A títo ľudia veľmi tvrdo pracujú na tom, aby tieto zákony prišli čo najskôr a sú veľmi múdri, rozumní a potom vedia zdieľať tieto náklady medzi mnohými ďalšími miliónmi ľudí ako my, takže toto musíme chápať. Volá sa to public choice theory, čiže to, táto teória tejto verejnej voľby. Je to to, čo tie pohnutky, je to, nie je to ekonomicky možné dosiahnuť to, čo urobia, ale napriek tomu to predkladajú a výsledkom tohto je utrpenie. A takýto mám ja pocit z toho, prečo sa takto ponáhľame pri niektorých krokoch. My by sme to mali naplánovať na celé roky, ale prečo taká rýchlosť? Obdivujem liberal democracies like the US, ako západné liberálne demokracie ako USA a západná Európa chcú ukázať príklad svetu a urobiť túto transformáciu smerom k obnoviteľným zdrojom energie. Ale myslím si, že niečo to musíme tiež do toho zakomponovať, a to je, aký rozdiel to skutočne spôsobí z hľadiska uhlíkovej stopy celého sveta. Väčšina uhlíkovej stopy nepochádza z USA ani z Európy, tá pochádza z Indie a Číny. A na ne by sme sa mali zameriavať. Čo urobiť, aby sa tam zlepšila situácia? To je dôležitý point, pretože každé euro, ktoré investujeme do pomerne možno neefektívnej výroby, solárnej výroby na Slovensku, to euro sme mohli investovať v Indii, kde by prinieslo väčší emisný efekt. Ale toto sa v podstate nedieje. Michal, tebe som chcel ešte jednu otázku položiť. Z tej fotky bolo vidieť, že máš tam zhruba 2600 metrov štvorcových striech. Ešte tam nemáš osádzanú fotovoltaiku? Mám.
Zatiaľ pomerne malú plochu, celkovo tam mám myslím, že 40 MWh, lebo viac nám nebolo dovolené v prvej fáze. Už sme požiadali tento rok o navýšenie na 99,7, lebo keby sme prekročili 100, tak si tam spojené nejaké byrokratické komplikácie, ktoré zatiaľ sa toho chceme ušetriť. Ďalším problémom je, že tam na tej fotke bolo vidno, že hneď vedľa našej fabriky je krásny kláštor, čo je národná kultúrna pamiatka. Tým pádom celá naša firma je v ochrannom pásme národnej kultúrnej pamiatky. Takže ku všetkému potrebujeme súhlas pamiatkárov. A naši pamiatkári pri všetkej úcte nie vždy rozumejú našim potrebám, čiže máme dovolené použiť iba asi polovicu striech, ktoré sú orientované, ja už neviem, či ku kláštoru, či od kláštoru, aby sa tam niečo nezrkadlilo, alebo aby to nebranilo výhľadu na vlak alebo z vlaku, to už tiež presne nepamätám. Máme tam aj ochranné pásmo okolo železníc, máme tam ochranné pásmo stĺpu vysokého napätia, ochranné pásmo trafostanice, takže pomerne veľa tých striech reálne použiť nemôžeme. Áno, hej. Dobre. Vážení speakeri, vážení poslucháči, ja sa, alebo diváci, ospravedlňujem, že sme nestihli prebrať všetky otázky. My s Johnom ešte vyberieme zaujímavé otázky, aby sme mohli vybrať adresáta knihy, ale keďže sme trošku za našim harmonogramom, máme teraz priestor na maximálne 12-minútovú prestávku a poprosím vás, môžete sa ísť vedľa občerstviť, ponúknuť a keď zaťukáme na poháre a budete to počuť, tak vás poprosím, nahrňte sa nazad, aby sme ten dnešný program stihli. Takže zatiaľ ďakujem a prosím potlesk pre speakerov. Tak, ja vás vítam po prestávke. Dúfam, že ste občerstvili sily a ste pripravení sa pustiť do pokračovania tohto, ako hovorí môj ctený brat, intelektuálneho dobrodružstva. A energetika je téma, ktorá mňa zaujíma a preto ja som súčasťou tohto panelu a budem ho aj moderovať. A na začiatku, keďže ani ja nie som speaker neomylný, tak tieto zlovesné značky dám Alexovi. Pretože my sme pôvodne mali mať v paneli 5 speakerov, ale keďže sa nám podarilo získať aj pána Dovhuna zo SEPSu, tak musíme byť prísni na čas. Ja vo svojej prezentácii, ja sa na energetickú krízu pozerám tak, že slovami Davida Kollera, energetická kríza nekončí, energetická kríza trvá. Myslím si, že s nami to pôjde aj naďalej, bude sa to ťahať. Len pre začiatok uvediem taký rýchly prehľad, kam sme sa dopracovali. Dúfam, že to kvôli tým stoličkám vidíte. Cena zemného plynu padla na úžasných 40 eur za megawatt hodinu, čiže už sme na trojnásobku ceny, ktorá bola pred 3 rokmi. Vidíte, kde boli ceny v roku 2019. Z toho sa samozrejme odvíja cena elektriny, ktorá síce už padla, toto sú grafy z minulého týždňa, keď som si to pripravoval, ktorá je opäť na trojnásobku toho, na čo sme boli zvyknutí ešte v roku 2019. Takže ten level je stále posunutý a myslím si, že tak skoro sa dole nedostaneme. Akurát uhlie je už na menej ako dvojnásobku, ale to vlastne až tak veľmi do Európskej únie voziť nechceme. Zaujímavá je ropa, ktorá má pomerne veľké zdroje a hlavne široký trh a množstvo prepravných kapacít, takže tam ani ten nárast ceny. Tá červená čiara označuje, to ste si asi iste všimli, začiatok ruskej agresie, ktorá sa drží viac menej na tej istej úrovni ako predtým. Čiže opäť vďaka svetovému obchodu je to dobré. Tu vidíte emisné povolenky, ktoré sa vlastne už tesne pred konfliktom dostali ku hranici 100 eur. Potom to chvíľku padlo z neistoty, či vôbec bude čo spaľovať a z neistoty, že či
dekarbonizácia sa pozastaví, ale dekarbonizácia nestojí, dekarbonizácia zrýchlila, takže povolenka sa vrátila na úroveň 100 eur. A tu som urobil taký prepočet podľa elektrárne v Malženiciach paroplynovej. Vlastne 1 megawatt hodina na povolenkách stojí 35 eur. Ak si spomínate, pôvodná cena elektriny v roku 2019 bola 40 eur. Takže už len kvôli tej cene emisnej povolenky sa my nemôžeme dostať anywhere close, nejako blízko tej predchádzajúcej cene, keďže cena plynu je akoby určujúca pre európsky trh. Ako sme prežili zimu? Tu vidíte rozdiel. Ešte v roku 2021 Rusko plyn dodávalo 39%, v treťom kvartáli 2022 to bolo už iba 15%. Výrazne narastlo Norsko. Z Norska sa nám podarilo vycúcať viacej plynu aj plynovodmi, ale hlavne Spojené štáty americké. Takže tá bridlicová revolúcia zachránila Európe život, rovnako Katar. A k tomu LNG je zaujímavé povedať to, že čo vlastne urobila Európa. Importovala 120 miliónov tón LNG, čo je 60% nárast oproti roku 2021. Takže bohatý zákazník s bohatou peňaženkou totálne premiešal trh, ktorý predtým končil niekde v Ázii. Iste ste zachytili tie správy, keď Pakistán si nemohol dovoliť alebo nemohol dovoliť platiť vysokú cenu LNG, pretože sme to vedeli zaplatiť my. Takže sme stiahli plyn predovšetkým z Ázie a skončil v Európe. A na tom trhu máme vlastne furt problém kvôli tomu, že my by sme chceli mať kontrakty na 5 rokov, ale otvárať nové polia sa oplatí až na 20 rokov, takže ten konflikt európsky medzi tým, čo je dostupné a čo by sme si my predstavovali kvôli našim emisným cieľom, tak ten tam permanentne je a preto LNG v Európe bude pravdepodobne drahší ako vo zvyšku sveta. Budeme proste kupovať tú špičku a nie tú takú tú bázu z dlhodobých kontraktov. Rusko naďalej ostáva dôležitý dodávateľom LNG plynu v Európe a tento objem vlastne vzrástol. Teraz jedno porovnanie so Spojenými štátmi americkými. Plyn v Európe síce krásne klesol, ale stále je 6-krát drahší, ako je na amerických trhoch. A toto je pre mňa jedno z najdôležitejších porovnaní, že my v rámci svetovej súťaže v konkurencie schopnosti, kde energia je ten, tá krv, ktorá zabezpečuje to, že biznis funguje a produkuje, tak my tú krv máme o mnoho drahšiu, ako ju má zvyšok sveta. Očakávania cien, keď som sa minulý týždeň pozeral na očakávané alebo trhové ceny na rok 2024, za koľko sú forwardy na budúci rok, tak vidíte, že elektrina sa momentálne obchoduje drahšie, ako je súčasná spotová cena. Rovnako plyn pri emisných povolenkách sa očakáva stagnácia a ropa by možno mohla ešte poklesnúť. A tým chcem povedať, že budúci rok nevyzerá tak, že by sme sa vracali smerom k roku 2019, ale skôr zamrzneme na tej úrovni, na ktorej sme dnes. S plynom sa Slovensku podarilo hospodáriť šetrnejšie, spotreba bola nižšia, ale vidíte, že domácnosti znížili spotrebu iba o 12%, zatiaľ čo veľkoodber klesol o 23%. To znamená, že je to hlavne priemysel, ktorý sa vypínal, ktorý znížil svoju spotrebu. A to, čo spôsobila regulácia cien na Slovensku, to, že slovenskí politici občanom povedali, že nič sa nedieje, ceny sú rovnaké, tak to vysvetľuje tento rozdiel. V českých domácnostiach bola tá regulácia na úrovni podnikateľských cien, ceny boli o mnoho vyššie a úspora v spotrebe plynu je potom aj niekde inde ako na Slovensku. V elektrike došlo k poklesu spotreby. Ja som to zvýraznil september. Viete, čo sa stalo v septembri? Prečo v septembri radikálne klesla spotreba elektriny? Slovalko. Slovalko definitívne vyplo. Je to
opäť obraz toho, že predovšetkým priemyselná spotreba klesla, lebo domácnosti nemali žiaden alebo veľmi málo dôvodov šetriť vo svojej spotrebe. Európa má pred sebou veľa výziev zabezpečiť dostatok dodávok, stabilitu dodávok. Bavili sme sa tu o povolenkách a o tom, že bude zavedené clo. To znamená, že nezdraží len produkcia európskych producentov, ale aj všetka dovážaná produkcia zdražie. Takže s tou infláciou od roku 2027, tak tam budeme mať ďalší dôvod pre vyššie ceny. A uvidíme, že či čínsky dopyt, ktorý bol utlmený kvôli covidu ešte minulý rok, zase nepohne tými cenami plynu, na ktoré sa aj my spoliehame LNG plynu. Tá otázka, že či by mala Európa spomaliť v dekarbonizácii, tak tá má jednoznačnú odpoveď. Toto je zmena cieľov podielu obnoviteľných zdrojov. Vlastne od roku 2020 sa to zdvihlo z nejakých 32 až po 45%. Takže my nespomaľujeme, ale zrýchľujeme. A dá sa s tým ale niečo robiť, je to zložité. A Nemci k tomu pristúpili dosť tvrdým spôsobom. A chcú stavať 5 veterných turbín denne a vlastne nemecké štáty musia vyčleniť 2% územia na veternú energiu. Čiže ako prísne normy a uvidíme, že či to Nemci ako dodržia, pretože doteraz svoje plány absolútne nedodržiavali, čo sa týka výstavby infraštruktúry, čo sa týka aj výstavby veterných elektrární. Jednoducho dosť to flákali posledné 3-4 roky, tak uvidíme, či sa im to podarí. Sú tu veľké alternatívne náklady, pretože vy, keď na príklade Nemecka nahradíte funkčnú jadrovú elektrárňu novými obnoviteľnými zdrojmi, to znamená, že všetky tie miliardy ste nemohli investovať do produktívnej činnosti, lebo len vyrábate elektrinu. A toto je niečo, čo bude zase brániť Európe v konkurencieschopnosti vo svete. Zhrnul by som svoj príspevok k týmito tromi postrehmi. Zachránil nás medzinárodný obchod a preto si ho musíme vážiť a budovať aj do budúcnosti. Dekarbonizácia a elektrifikácia vytvorí tlak na rast cien, takže energetická kríza nekončí, ona bude trvať. A preto sa ceny energií len tak skoro nevrátia a podľa mňa na týchto úrovniach, ak neostaneme, tak tie ceny ešte môžu rásť kvôli očakávanému teplému letu a zase problémom vo Francúzsku, ktorým sa nevyhneme. Ďakujem vám za pozornosť a v tejto chvíli by som si dovolil pozvať sem ďalšieho speakera, pána Antona Molnára, ktorý má na starosti komunikáciu v Slovnafte, kde pôsobí už 16 rokov. Slovnaft je odberateľom ruskej ropy, dostal sa do zložitej situácie, stojí pred radom investícií, takže nech sa páči, rečnícky pôd je váš. Práve, hej. Okay, super. Ďakujem veľmi pekne. Zároveň, že sa venujem komunikácii, energii, marketingu, tak keď počúvam dnešnú tú debatu, tak vlastne Európa sa vydáva takou cestou značkovej energie, ktorá má ten labeling tej zelenej, tak z toho politického marketingu. A je to, aj to tak súvisí, keď si tak spomeniem zo správ z tohto týždňa, že najväčšiu kapitalizáciu dosiahol Louis Vuitton ako európska firma, tak to tak veľmi sedí s tou energiou, kam sa Európa uberá. Otázne je, či bude dopyt po takejto značkovej, drahej energii, tak ako je to v tom modnom segmente, kde sme zatiaľ ako Európa úspešní a v tých ostatných, žiaľ, ťaháme za kratší koniec, či je to energetika, technológie, IT alebo iné. Slovna sa dostal samozrejme konfliktom do úplne novej situácie. Nikdy sme tú situáciu nezažili. V 50. rokoch sme boli napojení na ropovod Družba, kde máte istú kvalitu ropy, tu dostávate, spracovávate. Na to si naozaj pripravíte technológie, vypipláte na top, ako je možné. Najkomplexnejšia rafinéria, najefektívnejšia a zrazu vám povedia, že musíte zmeniť tento mix a musíte ho vypiplať úplne na iný mix. Čiže tú výhodu, ktorú sme zrazu alebo doteraz mali, tak sme ju stratili a vlastne čelíme tomu, že musíme hľadať nový mix ropy a nahrádzať ruskú ropu inou ropou z celého sveta.
Naozaj ten trh si poradil s tou krízou a s tou vojnou, ako povedal predrečník, trh s palivami je vysoko flexibilný, globálny, naozaj sú vybudované kapacity, takže to, čo sa stalo aj po tom zákaze importu ruskej ropy a zákaze importu aj produktov, ktorému čelíme aj my, lebo sme exportná rafinéria, je to, že ten produkt je naďalej tu prítomný, iba sa prebalil, by som to v jednoduchosti povedal. Ruskú ropu európske rafinérie nemôžu spracovávať a vyvážať jej z produkty, avšak mimo európske rafinérie ruskú ropu môžu spracovávať a tieto produkty dovážať na európsky trh. Takže to sa deje vo veľkom. Čína, India, Singapur, Spojené arabské emiráty, Turecko sú najväčší importéri ropných produktov do Európy. Tá ruská molekula je tu naďalej prítomná, len zmenila hlavičku papiera, dá sa povedať. Úplne ma dostala informácia, že dokonca zrejme ten rozdiel alebo ten discount ruskej ropy uchvátil aj saudsko-arabských obchodníkov, lebo aj Saudská Arábia sa stala importérom ruskej ropy, ktorí naozaj nepotrebujú žiadnu ropu importovať, ale nejakých 100 000 tón, myslím si, že začali dovážať. Takže my to bereme ako výzvu samozrejme a vidíme istý posun v tom trhu, že ďaleko viac, možno nebude celkom sedieť slide s tým, čo hovorím, ale toto je len na dokreslenie celkovej situácie, musíme vlastne čeliť tomu, že hľadať tie alternatívy. Samozrejme, tie alternatívy sú drahšie. Tá ruská ropa sa momentálne predáva s nejakým diskontom, ktorý už nie je taký, aký býval, bol nejakých $30 na tonu, $40, teraz je to 20 a bude to postupne nejakých $25 a vyrovná sa to. Avšak my tým, že musíme zháňať tie alternatívy z Kaspického regiónu, Blízkeho východu či iných štátov, tak je to drahšia alternatíva samozrejme a pohybuje sa niekde na úrovni toho Brentu. Nehovoriac o tom, že tú cestu, ktorú musí absolvovať tá alternatíva, takisto je iná. Tá cesta pre nás a pre Slovensko do Strednej Európy, keďže sme landlock uzavretá krajina, je cez ropovod Adria a prístav Omišľ, tak táto cesta je drahšia ako ropovodom Družba, ktorý funguje spoľahlivo už niekoľko desaťročný. A samozrejme, napríklad chorvátska strana, štátny podnik Janaf, veľmi cíti svoju príležitosť, keď cez poplatky, ktoré mám nadstavené, napríklad v súčasnosti sú 17-násobne vyššie, ako je benchmark niekde inde v Európe. Takže toto sú tiež nové ako keby výzvy pre nás, ktoré musíme čeliť. A hoci teda EU si povedala, že bude solidárna v týchto otázkach, ale nejaký tlak na tú solidárnosť, samozrejme, keď už príde na vyjednávanie firiem, tak tá sa trošku vytráca. My samozrejme budeme musieť investovať jednak do logistického zázemia, nádržového parku, úpravu technológií, vlastne tých miest, ktoré sú ohrozené v zmysle spracovania inej ropy, ktorá má iné vlastnosti, obsahuje iné prvky, tak to sú investície, ktoré máme na 3 roky rozbehnuté, jednak v Bratislave, jednak v rafinérii v Maďarsku a veríme, že sa nám to podarí spraviť a práve v období, keď budeme mať aj odstávky a nie, keď by sme museli rafinérie odstavovať vlastne extra, čo by stáli, nedodávali na trh a spôsobovali vlastne ďalší výkyv v regióne, čo sa týka dostatku palív. Zaznamenali sme nejaké úspechy historické, boli sme prevziať prvý tanker napríklad azerbajdžanskej ľahkej ropy z nášho pola, ktorú vlastní materská spoločnosť MOL, respektive má tam podiel, je tam tretím najväčším akcionárom po BP a Sokari, Sokar, čo je známa azerbajdžanská štátna firma. Takže priviezli sme ropu na Slovensko, práve zajtra začne dotekať do Bratislavy, pred mesiacom bolo 90 000 tón vyložených v Omišľi, no a najbližšie týždne budeme spracovávať. Spracovali sme doteraz už arabskú ropu v decembri, kurdský blend, teraz to bude azerbajdžanský a vyskúšame aj líbyjskú, aj norskú, aj americkú postupne, aby sme si naozaj našli ten optimálny mix a vedeli s tým pracovať aj jednak s nákupom, aj s prepravou. Čo treba len spomenúť, že napríklad arabská ropa, jej nákup aj dovoz oproti ruskej aj s logistikou bola približne o $15 miliónov drahšia ako bežne, čo máme. Takže je pochopiteľné, že čím sa bude podiel alternatívnej ropy
zvyšovať na našej produkcii a umiestňovať na trhu, tak cena prirodzene bude rásť. Základné informácie, ako som spomínal, úpravy, ktoré musíme spraviť v rafinérii, máme naplánované na ten rok hlavne 24 a pôjde hlavne o zmeny v technológiách ako výmeny metalurgie, doplnenie vlastne toho nádržového zázemia, zmien, ktoré potrebujeme urobiť, aby sme vedeli tú efektivitu, ktorú dnes máme, udržať. No a Solidarity Tax, vec, ktorá nás naozaj minulý rok, ale aj tento rok dosť zaťažovala v tej diskusii, verejnej diskusii. Žiaľ, tá diskusia ešte minulý rok bola pochopiteľná vzhľadom na tie ceny a istú solidárnosť, a ako sme aj hovorili, my chápeme solidárnosť takisto istým spôsobom zodpovedne, ale nechápeme zas úplne vydieranie zo strany štátu, kedy vlastne odporúčanie Európskej únie bolo Solidarity Tax na úrovni 33% a za minulý rok sme zaťažení 55% a tento rok 70%. Okrem toho samozrejme platíme daň z príjmu a žiaľ nepochodili sme ani s tým, že nás čakajú obrovské investície jednak do rafinérie na úrovni tých 200 miliónov dolárov najbližšie obdobie, ale ani tie veľké dekarbonizačné projekty, ktoré musíme robiť a ktoré rádovo sa pohybujú až cez miliardu. Takže toto obdobie, kedy my sme mohli ako keby tie peniaze získať na tie obrovské projekty, inštaláciu elektrolyzérov, elektrifikáciu časti rafinérie, tak viac menej nám slovenská vláda, parlament aj prezidentka žiaľ zobrali. A teraz samozrejme budeme nútení hľadať iné zdroje. Syntetické palivá, posledná téma, ktorou sa trošku dotknem a v Európskej únii rezonovala. Samozrejme je to vec, ktorá je zaujímavá, však zatiaľ len v laboratórnych podmienkach. V realite poznáme príklad napríklad z Chile, kde má Porsche závod na 150 000 litrov takéhoto paliva. Je to pre svojich top, samozrejme, lukratívnych zákazníkov. Na tento účel vystavili veterný park, ktorý má kapacitu, inštalovaný výkon cez 3 MW, pričom ten elektrolyzer potrebuje 1,2. Práve pre nestálosť tých veterných turbín je to nadnesené. Pre slovenské pomery my umiestňujeme asi 1,5 miliardy litrov palív. Ekvivalent, môžete si prečítať, koľko by sme potrebovali elektrické energie na to, aby sme nahradili palivá. Takže to je len z pohľadu budúcnosti a reality, či je to možné. Ďakujem pekne. Ďakujem, pekne nám to odsýpa. Benzín a naftu máme za sebou, pustíme sa do plynu, preto si dovolím za rečnícky pult pozvať Petra Kučeru, ktorý je členom predstavenstva a riaditeľom divízie obchodu slovenského plynárenského priemyslu. Predtým pôsobil aj v spoločnosti Nafta, takže tak ako tu máme pána tajomníka spojeného s jadrom, tak pán Kučera je spojený s plynom. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Začali sme v polke tej prezentácie, ale nevadí. Výhodou aj nevýhodou speakera, ktorý je asi 7. alebo 8. poradí, je, že si musí poradiť aj s tým, že už niektoré tie informácie boli povedané. A zároveň, ako ste už spomínali, máme ten časový delay, tak ja povyberám z tej prezentácie tie veci, ktoré možno nezazneli, alebo na ktoré máme iný pohľad. A pokúsim sa, aby to bolo aj pre vás možno nejakým spôsobom zaujímavé. Nadpis alebo nejakým motom tejto konferencie, tohto panelu je kríza a bezpečnosť dodávok pre mňa, keďže som aj teda pracoval v tom zásobníku. No a poďme sa teda spoločne pozrieť, ako sme my, SPP, sa vysporiadali a prispeli k tomu, aby tá energetická a tá plynová kríza, ktorá nás tu kvárila od teda jesene, ale možno aj skôr minulého roku a potom následne ešte eskalovala, predtým eskalovala tým vpádom vojsk ruských na Ukrajinu, tak ako sme sa s tým vysporiadali. Tým kľúčovým faktorom, ako som povedal, išli sme od konca, neviem prečo, ale tak teraz som vlastne povedal ten prvý slajd. Bezpečnosť dodávok, kríza, vysporiadali sme sa tak, že pouzatvárali sme
tzv. Diversifikačné kontrakty. To bolo veľmi dôležité, pretože do tej doby sme mali len jeden tzv. Sourcingový kontrakt s Gazpromom a tento sme boli aj nútení, aj sme chceli nejakým spôsobom nahradiť alebo si poistiť tie dodávky aj z iných zdrojov. Podarilo sa nám uzatvoriť tie diverzifikačné kontrakty so spoločnosťami BP, RWE, Shell, ExxonMobil a Eni. Ako vidíte, sú to v podstate svetové alebo minimálne európske renomované spoločnosti, ktoré nám teda samozrejme za nejakú odplatu s týmto pomohli. A dneska môžeme zodpovedne povedať, že máme poistený ten plyn nielen teda so smerom zo západnej Európy, zo z tých LNG zdrojov, ale aj z Talianska, z južného smeru. A potom tam dole vidíte tzv. MOU, Memorandum of Understanding, a tie sme pouzatvárali teda aj s polským operátorom siete, ktorý pripravuje projekt v Gdaňsku. Takže dneska môžeme povedať, že na 70% sme diverzifikovaní z ruského kontraktu. Prečo 70, prečo nie na 100, prečo nie na 20 a podobne, hej? Pretože stále, teda musím povedať, a dneska to tu už aj zaznelo, ten plyn z toho ruského kontraktu z Gazpromu dostávame. No a samozrejme, tá diversifikácia má aj nejaké náklady s tým spojené, takže my musíme zvažovať to value for money a musíme stále počítať s tým, že ten plyn síce z toho Rusa, z toho Gazpromu tečie, ale možno, že zajtra nebude, tak takýmto spôsobom sme sa s tým snažili vysporiadať. Čo je ale veľmi dôležité a z tohto asi nepriamo vyplýva, že toho plynu máme dosť, čo je dobrá správa, pre rok 2023 a 4 na tú budúcu zimu, ale zároveň, keďže toho plynu máme viac, ako by sme teraz aktuálne potrebovali, tak bolo potrebné posilniť aj tie zásobníkové kapacity, aby sme tie prebytky teda buď do zásobníku uložili pre potreby tej budúcej zimy, alebo ich teda predávame na trhu, ale musíme to robiť tak, aby sme teda sa prizerali aj na tú obchodnú stránku. Z nejakých aj politických, aj ekonomických, aj proste z tých strategických a bezpečnostných dôvodov k 31. marcu sme mali uložené aj vďaka teplej zime zhruba 9 terawatt hodín v zásobníku, ktorý je vlastne pripravený na už tú ďalšiu zimnú sezónu. Zásobníky, naplnenosť zásobníkov, to je tiež zaujímavý faktor, ktorý som nevidel v vašej prezentácii, tak ho môžem teraz spomenúť. Je to veľmi netypická situácia na trhu s plynom, lebo obvykle sa ten plyn skladuje tak, aby sa v priebehu zimy predal, ale vidíme naplnenosť zásobníkov v Európe na obrovských číslach, okolo 50-60%, a to je práve možno signálom toho, že tá neistota z pohľadu tej budúcej zimy stále pretrváva. Takže napriek tomu, že my sme optimistickí a hovoríme aj z tohto miesta, môžem povedať, že v podstate sme na už tú budúcu zimu pripravení, tak je to vďaka tomu, že máme tie zásobníky, ale aj ostatní hráči nejakým spôsobom kalkulujú, že by mohol nastať problém. Nehovoríme, že nastane, ale chceme byť na to pripravení. K tej bezpečnosti dodávok len spomeniem, sú tu rôzne diskusie ohľadom príspevku Európskej únie k bezpečnosti dodávok, tým emisným povolenkám, ako ovplyvňuje dekarbonizácia energetiku, tak určite takým pozitívnym krokom, ktorý aj vnímame pozitívne, sú snahy, ako napomôcť tým dodávkam a zabezpečiť tú bezpečnosť. Jeden z takýchto mechanizmov bol spustený včera. My sme sa prihlásili do Prizmy, to je taký portál, kde sme deklarovali nejakú snahu sa zapojiť do procesu spoločného nákupu. Samozrejme, on je trošku tak softovo nastavený, uvidíme, čo to prinesie do budúcna, ale chcel som aj z tohto miesta povedať, že akákoľvek snaha o to, aby sme tú bezpečnosť tých dodávok, aby ten plyn sme mali teda zabezpečený, tak každú takúto snahu vítame a ak by boli aj iné, tak radi sa pripojíme. SPP kompenzácie tu boli už mnohokrát spomenuté, nebudem sa tomu nejak veľmi detailne venovať, ale domácnosti sa spomínali, že boli teda zaregulované na istých úrovniach, v podstate plyn okolo tých 15% nad cenou roku 2022,
Čo de facto, keď si to uvedomíme, a to vyplývalo z vašej tabulky, ja to tu mám potom ďalej tiež, znamená, že domácnosti v roku 2023 nezaplatili viac peňazí v absolútnej hodnote ako v predchádzajúcom roku. A je to preto, lebo vlastne tých 15% v priemere bolo ušetrených. Takže ten cenový nárast bol kompenzovaný tou teda nižšou spotrebou. My v týchto schémach samozrejme participujeme, pretože ten plyn aj elektrika sa musí nakupovať na drahších úrovniach, alebo bola nakúpená na drahších úrovniach, že sú tam za tým tie kompenzačné schémy, ktoré potom aj nás ovplyvňujú, najmä z pohľadu cash flow, teda tak by som povedal. No a v tých ostatných segmentoch, či už sú to malé podniky alebo regulované firmy, alebo potom aj neregulovaný segment, tak tam sa snažíme ministerstvo hospodárstva pomáhať, či už s nastavením legislatívy, alebo aj s dátami, ktoré sú potrebné na to, aby tieto kompenzácie boli vyplácané. No a taká téma, ktorá potom bude asi nasledovať aj s elektrárňami, tak sme agentom pre dodávku pre domácnosti elektrickej energie, čo odoberáme na základe memoranda elektrínu od elektrárni a potom ju distribuujeme jednak do našeho portfólia ako predajca a teda časť tej energie ako dodávame aj dodávateľom za tú regulovanú alebo zníženú cenu. Cenový vývoj, pardon, ak to kliklo. Možno sa pýtate, ako sa pozeráme na to z pohľadu budúcnosti, tak keďže mi už beží ten čas a nie, veľa už bolo povedané, tak ja tu mám v podstate rovnaký graf, ako ste už videli. Tu by som len teda možno poukázal na to, že tá cena v Ázii je dneska pomerne rovnaká, ako je u nás, ale je tam významný teda prepad alebo rozdiel v tej cene v Spojených štátoch. My sme sa pozerali, prečo je tomu tak. Tých dôvodov je mnoho, hej, a samozrejme je to miernejšia zima, majú väčšie prebytky, ale tá aktuálna teda situácia pre tých možno pár týždňov bola taká, že aj nemohli exportovať ten plyn, lebo mali, myslím, to bol nejaký výbuch alebo požiar v Freeporte, čo je jeden z najväčších tých LNG terminálov exportných Spojených štátoch, takže okrem toho, že mali zvýšenú produkciu, tak nemohli vyvážať a ešte mali miernejšiu zimu, tak to bol ten prepad. Ale samozrejme, keď sa potom pozrete na ten riadok nižšie, tak tá cena asi zrejme pôjde dole, aj teda hore v Spojených štátoch, ale nedosiahne tie naše úrovne ani zďaleka. Takže áno, je to dané tým brilicovým plynom najmä a my sme teda Európa v inej situácii. My očakávame, to je ten na hore, naľavo taký malý obrázok, v podstate potvrdzujem to, čo ste povedali, očakávame mierny nárast tej ceny oproti súčasným spotovým cenám, ale naďalej vládne neistota ohľadom toho, že či teda tie LNG kapacity a najmä prepravné trasy, ktoré sú napojené na tie LNG terminály v Európe, či budú dostatočné na to, aby teda pokryli ten odber toho plynu a tie potreby pre zimnú sezónu. Francúzsko, ostatné, to sme si povedali. A potom je tu starý graf, ja som ho tu sem dal na schvál taký starý, on končí Energomix v roku 2020, čo si poviete, tak to je dobrá halus, keď je dneska 23, hej. Ale chcel som tým povedať len to, že máme spustené Mochovce a že dneska ten graf by teda vyzeral tak, že naozaj to jadro tvorí zhruba tých 60%, a že ten Energomix sa totálne mení a my sa nachádzame vo fáze, kedy sa aj tá energetika mení. My chceme byť ako SPP pripravení a máme aj nové zelené projekty, ktoré chceme potom neskôr na trh priniesť. Takže ak budete mať ďalšie otázky, samozrejme v paneli som pripravený na odpovede. Ďakujem veľmi pekne. A keďže máme za sebou plyn a už tu zase padli Mochovce, tak je na čase povolať k rečníckému pultu predstaviteľa Slovenských elektrární, ktorým je Matej Stračiak, riaditeľ riadenia rizík a interného auditu v Slovenských elektrární. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Pekný podvečer prajem. Ja som si pripravil taký rýchly prehľad trhu s elektrickou energiou. Čo sa stalo? Asi to bolo už viacejkrát diskutované, tak skúsim to len tak prebehnúť. V podstate tá napätá situácia na trhu s elektrickou energiou už začala počas druhého polroka 2021, kedy sa
znížili tie dodávky ruského plynu. Vtedy sa špekulovalo, či je za tým neschopnosť obnovenia tej ťažby po obnovení dopytu po pandémii covidu, alebo je za tým nejaká geopolitická hra. Zrejme táto druhá možnosť bola správna. Ten prvý cenový výkyv nastal v decembri 2021. V podstate bol to z toho pohľadu extrémny cenový výkyn, ale dneska sme na tých cenových úrovniach, na ktoré to v ten december 2021 vystrelilo. A v podstate stalo sa prakticky to, že všetky veľké utility, ktoré zaisťovali svoje rizika na maržovaných trhoch, čiže na burze, dostali hneď po prste a uvedomili si, že obchodovať na maržovaných trhoch na burze sa môže byť extrémne hotovostne náročné. Po relatívne kľudnom začiatku roku 2022 ceny začali v druhom kvartáli rásť a dosiahli vlastne maxima počas tretieho kvartálu 2022. V podstate už počas toho druhého kvartálu 2022 sa stalo to, že obchodovanie v Európe s elektrinou a zrejme aj s ostatnými komoditami bolo de facto zastavené. Bolo to jednak kvôli extrémne vysokým kreditným rizikám súvisiacím s veľkou cenou volatilitou a s vysokými nominálnymi cenami a taktiež v podstate s neschopnosťou zabezpečiť alebo doložiť požadované zabezpečenie na burzu. Našťastie tento cenový výkyv zrýchlil plnenie zásobníkov plynu a pomohla tomu aj relatívne teplá zima a bohužiaľ aj odstavovanie priemyslu nielen v Európe, ale teda hlavne na Slovensku. A počas prvého kvartálu 2023 sme zaznamenali relatívny pokles ceny elektrickej energie. Ako tá cena vlastne vzniká? V Európe sa tá cena tvorí tzv. Marginálnym princípom oceňovania. To znamená, že cena elektriny v každej hodine je stanovená tou najdrahšou elektrárňou, ktorá musí bežať na nejakom trhovom princípe a ktorá musí bežať, aby bol pokrytý v danej hodine dopyt. Tak to vyzerá. Zobrazujeme to takýmto grafom, sa to volá merit order, kedy naskladáme výrobné zdroje od tých najlacnejších po najdrahšie a v podstate, kde je dopyt v danej hodine, tak tá najdrahšia elektráreň určuje cenu. Tento trhový princíp alebo trhový model bol posledného pol roka veľmi pretriasaný a diskutoval sa, že či nie je vhodné ten trhový model v Európe zmeniť, kvôli tomu, že veľa ľudí alebo veľa skupina analytikov malo za to, že tie cenové signály, ktoré ten trh vygeneroval, sú zlé, nie sú dostatočné a v podstate v stave, kedy by aj naďalej nebol dostatok komodít na výrobu elektriny, by tie trhové signály neprodukovali také ceny, aby ten priemysel mohol v podstate nejako ďalej fungovať. Tie extrémne príčiny, alebo tie dôvody na ten extrémny výkyv cien elektrickej energie, v prvom rade to bol nízky alebo drastické zníženie približne na 20% predchádzajúcej hodnoty importu ruského plynu po vpáde Ruska na Ukrajinu počas v podstate 2. a 3. kvartálu roku 2022. V kombinácii s nízkou výrobou obnoviteľných zdrojov, s extrémne teplým letom, s nízkym, so zlou hydrologickou situáciou, ktorá vplývala na nižšiu výrobu z obnoviteľných zdrojov, z vodných elektrární, neschopnosť jadrových elektrární dochladzovať, nižšia výroba a taktiež bola obmedzená doprava importovaného čierneho uhlia do tej centrálnej časti Nemecka, kde je lokalizované relatívne veľké portfólio uholných elektrární. V Európe sme sa však na túto situáciu v úvodzovkách pripravovali posledných 10 rokov, keď od roku 2015 sme odstavili v Európe približne 35 gigawattov stabilných zdrojov elektriny, jadra a uholných kapacít a nahradzali sme ich nestabilnými kapacitami obnoviteľných zdrojov a taktiež o 20% sme zvýšili inštalovanú kapacitu plynových elektrární, ktoré nám v podstate zvýšili závislosť na ruskom plyne. Našťastie počas prvého kvartála 2023 importy jednak LNG a jednak z tej norskej vetvy boli stabilné na vysokých úrovniach a pomohla k tomu teplá zima
spolu s odstavovaním priemyslu v Európe. Čiže toto bol vlastne dôvod, prečo tie ceny elektrickej energie v prvom kvartáli relatívne poklesli, avšak stále sme v stave, že okrem cien komodít, na ktoré sa musíme pozerať, ten elektroenergetický sektor v Európe bude výrazne ovplyvnený tým, ako budú prevádzkovať jadrové elektrárne vo Francúzsku, či bude suché a teplé leto a či bude tuhá zima. V podstate tie dôsledky, čo to malo na nás ako výrobcu, aj na ostatné utility, vidíme od druhého pol roku 2022 vidíme drastickejšie odstavovanie priemyslu. Samozrejme, na Slovensku sme tým viacej ovplyvnení z pohľadu nižšej spotreby približne o 15% oproti normálu, kvôli tomu, že Slovalko tvorí asi 10% slovenskej spotreby elektriny a od teda asi 3. kvartála 2022 sú odstavení. Situácia zrejme sa v najbližšej dobe nezmení. OFZ-ko podľa našich informácií sa pokúša nabiehať, ale tie emisné povolenky sú tak vysoké a tie práve znižujú konkurencieschopnosť európskeho priemyslu voči ostatnému zvyšku sveta, pretože ako sme videli, uhlie je globálna komodita, celý svet platí rovnakú cenu za uhlie, Európa platí takú cenu za plyn, ako platí celá Ázia, avšak v Európe platíme ku každej tone vypustenej emisných povoleniek približne 90 eur a to je zrejme rozhodujúci faktor pre veľkú časť priemyslu, ktorá je teraz odstavená. Z pohľadu slovenských elektrární ako výrobcu a určite aj veľkej časti ostatných veľkých utilít v Európe, táto extrémna cenová volatilita znamenala pre veľkú časť spoločnosti de facto zmrazenie obchodovania. My sme boli tiež v takom stave, že nám naša hotovostná situácia neumožňovala vôbec cenovo zaisťovať výrobu na burze kvôli obrovskému jednotkovému zabezpečeniu, ktoré zrástlo z nejakej úrovne 2021 na začiatku do toho cenového výkyvu, ktorý bol v auguste 2022, skoro stonásobne. Aby sme si to predstavili, tak keby sme chceli cenovo zaistiť, slovenské elektrárne, keby chceli cenovo zaistiť ročnú produkciu na burze, tak by v tom auguste 2022 museli mať zložený približne 5,6 miliardy eur kešu na burze. To je hodnota celej investície plus minus mochovecké trojky štvorky. To len, aby sme to mohli mať tam zaistené, museli by sme 5 až 6 miliárd mať zložené na burze. Keby sme chceli mať nakúpenú elektrinu pre Slovalko 2,5 terawatthodiny, tak museli by sme za Slovalko zložiť 700 miliónov eur na burzu. V podstate pre nás to znamenalo úplné zastavenie obchodovania na burze a z dôvodu vysokého kreditného rizika v tom čase medzi veľkými utilitami aj ten bilaterálny trh na OTC v podstate zmrzol a obchodovali medzi sebou naozaj iba utility, ktoré mali tú kreditnú linku otvorenú. Pre nás to znamenalo, že v podstate rok a pol sme čakali, ako sa to bude ďalej vyvíjať a nemali sme v podstate ani kanály, ako si tie rizika zaistiť. K tomu sme pociťovali aj v podstate zmenu správania priemyselných odoberateľov, ale aj niektorých dodávateľov elektriny, kedy priemyselní odoberatelia na Slovensku zrejme a v Európe zmenili svoju zaisťovaciu stratégiu a neboli schopní zaistiť si v nejakom moment cenu výstupov a vstupov. V podstate prechádzali na tzv. Spotový trh a prestali nakupovať produkty s dlhšími tenormi. A centralizovaný trh, ktorý relatívne dobre fungoval, umožnil aj väčším dodávateľom na Slovensku zaisťovať si svoju produkciu v zahraničí. Pre nás to malo taký následok, že posledné 3 roky približne iba 1/3 našej produkcie na najbližší rok sme schopní zaistiť alebo respektíve predať na Slovensku. Možno malinký komentár iba k pripravovanej reforme Európskej komisie. Nebudem sa venovať tomu, aké návrhy tam sú. Skôr možno povedať, že sme radi, čo tam nie je. Podľa nás je veľmi dôležité, že tam nie je návrh zmeny toho marginálneho oceňovania a nie je predložený strop pre príjmy z výrobcov, pre tých inframarginálnych výrobcov. To sú tí, ktorí produkujú elektrinu za lacnejšiu cenu, ako je tá trhová.
Možno len taká moja, možno len také moje vnímanie, počul som energetická kríza. Podľa mňa, ja to tak vnímam, že z pohľadu tvorby veľkoobchodnej ceny elektriny nie sme v kríze. Cena elektriny na trhu sa po zrejme dvoch rokoch dostala do stavu, kedy plne reflektuje náklady komodít na jej výrobu. Ten clean dark spread alebo clean spark spread je v podstate v jednotkách eur. To znamená, že tá cena elektriny, ktorú teraz vidíme na trhu, plne zodpovedá nákladu uholných elektrární s emisnými povolenkami alebo nákladu plynových elektrární s emisnými povolenkami. To znamená, že ak sa rozprávame o energetickej kríze z dôvodu nekonkurencie schopnosti európskeho priemyslu, tak môžeme povedať, že je to z veľkej časti z dôvodu vysokých nákladov na emisné povolenky, ktoré my ako Európa máme vo svojich rukách. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za príspevok. Je skutočne pravda, že tá súčasná cena je tak trošku odrazom aj chýbajúcich investícií do jadrových a niektorých fosilných zdrojov v predchádzajúcom období, pretože zdroje sa skoncentrovali jedným smerom. Máme za sebou ropu, plyn a elektrinu. Budeme teraz pokračovať reguláciou alebo riadením trhu, do ktorého zasahuje aj Európska komisia, ktorá intenzívne reagovala na túto novú situáciu. A ja by som pri rečníckom pulte rád privítal Zdeňka Čecha, ktorý je vedúcim sekcie ekonomických analýz zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Nech sa páči, ďakujem. Tak, dobrý podvečer, dámy a pánové. Rád bych vás pozdravil jménem Evropské komise, respektive zastoupení Evropské komise v Slovenské republice. Tento seminář měl mluvit o krizi a o tom, jak prochází Evropa energetickou krizí, tak ta krize vznikla ze dvou důvodů. Jeden důvod byl poptávkový, že rostla prudce poptávka po energiích po covidu. Na druhé straně došlo k šoku na nabídkové straně, kdy dodávky zejména z Ruské federace u nich došlo k přerušení a všichni víme, co jsme zde viděli z předcházejících prezentací velice jasně, že to mělo velký dopad na ceny, mělo to dopad na volatilitu na energetických trzích a určitou a zvedlo to nejistotu v oceňování a i v dodávkách. Takže to byly všechno negativní faktory, ale já bych se nejraději vrátil ještě zhruba rok nazpátek. Ano. Je to zhruba rok nazpátek, kdy jsme si tady promítali tento slide, který ukazuje, jak Evropa byla závislá na plynu z Ruské federace, kde to je číslo pro rok 2020-2021, kde ta hodnota dovozy plynu z Ruska byly zhruba někde okolo 45%. Mezi březnem 22 a koncem roku 22 se nám to povedlo na evropský úrovni stlačit někde z 37% někam k 10-16%, záleží podle toho, jaké data bereme, ten podíl ruského plynu v EU. I na Slovensku jsme zde měli ukázku, jak ten podíl z těch zhruba 85% šel někam k 50-60%, čili jsem chtěl jenom ukázat na to, jak velký kus cesty v Evropě za jeden rok se ušel. Jo, to vůbec tehda, když se obujeme do těch bod jara 2022, tak nám to přišlo nemožné a právě chtěl jsem ukázat na tom, jak ta disruptivní změna rychle probíhá a jak co lze čekat možná i do budoucna. A my jsme na jaře loňského roku jako komise předložili návrh k tomu, jak vůbec s touto situací zacházet. A není to žádná raketová věda, je to, ty tři pilíře jsou velice, velice logické, už zde opět zazněly. A tím prvním pilířem bylo vlastně energetická účinnost, snížit spotřebu
snížit spotřebu energií. Tím druhým pilířem bylo diverzifikovat energetické zdroje a to si myslím, že se v Evropě taky daří, jak jsem vám ukazoval na tom předcházejícím snímku. A třetím pilířem bylo podpoření obnovitelných zdrojů energií. A tomu bych se chtěl věnovat v té následující části prezentace. Komise měla původně v návrhu takzvaného balíčku Fit for 55 návrh pro podíl obnovitelných zdrojů na konečné spotřebě ve výši 40%. Ten návrh potom modifikovala ve světle této energetické krize na 45, nicméně teď konsenzus na úrovni Evropského parlamentu a evropských členských zemí je na 42,5% podílu obnovitelných zdrojů. Co se týče mixu, toto jsou možná dva obrázky, které jsou hodně vypovídající. Často jsem byl v posledním roce tázán, jestli Evropská komise není příliš ambiciózní po balíčku Fit for 55, jestli nechceme ještě více se posunovat směrem k nějakým vyšším závazkům. Jenom tento obrázek víceméně ukazuje, že se snažíme nahradit ten chybějící plyn nebo ten plyn, který v těch našich projekcích zejména nárůstem právě těch obnovitelných zdrojů, nárůstem vodíku, dokonce i malým nárůstem, jako vidíte, i pevných paliv. Jo. Čili to jsou projekce do roku 2030, ty dva pravé sloupce srovnatelné pod iniciativou Fit for 55 a pod iniciativou Repower EU právě z loňského jara. A tyto dva sloupce ukazují právě plánovaný nárůst nebo ten projektovaný nárůst vodíku a nárůst rovněž používání biometanu z 18 na zhruba na 35 BCM mimo sektor dopravy. Čili to je takový ten evropský pohled, ale teď bych chtěl více zazumovat na Slovensko, protože zde pracuji na Slovensku a jsem takovým určitým tady převodníkem mezi kolegy na pracovní úrovni z komise a Slovenskem. Jak to vnímáme situaci na Slovensku? Tak Slovensko, opět pro vás žádná novinka, je prostě struktura ekonomiky, jaká je. Struktura ekonomiky je to silně industrializovaná ekonomika, která má velkou energetickou intenzitu, zhruba 80% nad průměrem EU. A je to vysoce otevřená ekonomika. Zároveň z hlediska geografie, celý ten bývalý východní blok, byli jsme zde navázáni na pupeční šňůry ropovodů, plynovodů, které k nám přicházely z východu, čili z hlediska ve srovnání s ostatními členskými zeměmi ta výchozí pozice byla relativně obtížná, proto myslím si, že i úsilí Evropské komise se zaměřuje právě hodně na tento region i v oblasti právě této energetické transformace. A i z tohoto důvodu, jak jsem řekl, Slovensko je malá otevřená ekonomika, prostě ty řešení na evropské úrovni jsou naprosto zásadní pro Slovensko. A pro Slovensko je důležitý jednotný vnitřní trh, prostě aby fungoval vnitřní trh, protože Slovensko bez vnitřního trhu nebo slovenské ekonomice se bez vnitřního trhu dařit nebude. Jak vidíme, je zde podpora a jsem rád, že to zde bylo řečeno od kolegů z SPP pro evropská řešení. Například ke společným nákupům plynu, který právě tento týden se konečně rozběhl na evropské úrovni. Pomáháme diverzifikovat importy energetických surovin. Příkladem jsou, že
přispíváme na evropské úrovni hodně do investic, například propojení plynovodů. Vidíme to třeba na propojení Slovensko-Polsko, Slovensko a Polsko podobně. A posledním elementem, tím pozitivním elementem na té evropské úrovni je, že máme zde hodně k dispozici evropského financování, nejenom ve evropských strukturálních fondech, ale rovněž i v takzvaném plánu obnovy. A doufáme, že všechny tyto akce přispějí konečně k vytvoření té energetické unie, protože stále zde ještě energetickou unii nemáme. Když jsem se díval dneska na spotové ceny energií, tak vidíme, že jsou zde velké divergence. Například mezi, dejme tomu, Pyrenejským poloostrovem a mnohem nižšími cenami například ve Skandinávii, čili je zde ještě hodně práce na tom, aby ten vnitřní trh z hlediska propojení, z hlediska market designu fungoval lépe. Zde jenom dvě krátké odbočky, jenom spíš jako k zamyšlení, nemám silné závěry. Nad tímto je, že Eurostat zhruba před pár dny zveřejnil data o tom, jak došlo ke snížení spotřeby zemního plynu. Slovensko zde bohužel nevychází úplně nejlépe. Díváme se na ty čísla, je to na bázi notifikace členských zemí. Slovensko snížilo spotřebu v 8 měsících od srpna do března, od srpna loňského roku do března tohoto roku o 1% versus průměr 2017-22. A to je ve srovnání, to je méně než ve srovnání s cílem pro EU a rovněž s průměrem. Cíl pro EU byl -15%, který si Evropa stanovila loni v létě, a průměr EU byl v tom období -17,7, čiže potřeba se nad tím zamyslet, jestli by něco nešlo udělat právě v této oblasti úspor. A rovněž to už je jako dlouhodobé téma, je využívání evropských peněz, kde tento graf vám ukazuje, že Slovensko ještě koncem loňského roku nevyčerpalo z kohezní obálky mezi lety 2014 a 2020 ještě 35% prostředků z hlediska plateb. Zakomitovalo 100%, ale máme zde 65% plnění, což je někde okolo 11,5 miliardy versus zakomitovaných asi 17,5 miliardy, čili zde je taky určitý prostor pro zamyšlení. A úplně poslední slide. Chtěl jsem jenom zde zmínit něco k obnovitelným zdrojům, a toto my s generálním ředitelstvím pro energetiku na to trošku více zoomujeme na Slovensku. Podíl elektřiny na výrobě nebo ze solárních zdrojů na Slovensku je 2,8%. Kumulovaná instalovaná kapacita na Slovensku je z solárů a větru je 7%, což je druhé nejnižší číslo v Evropské unii. Jestli vím dobře, mám nějaké informace, že instalovaných větrných turbín je snad 5 nebo 6 na celém Slovensku. Nevím, jestli je to pravda, ale ve statistice ten údaj je opravdu zanedbatelný. Ale myslím si, že toto je právě prostor pro to, kde by Slovensko mohlo a soukromí investoři mohli více investovat. Jak v oblasti biometanu, geotermálu, energetické účinnosti. Měli jsme dialog se slovenskou vládou v oblasti právě této rozvoje obnovitelných zdrojů a jsem rád, že slovenská vláda dnes odpoledne schválila plán obnovy, revizi plánu obnovy,
ke kterému přidala takzvanou kapitolu Repower EU, která se právě snaží o to, aby reformy a investice snížily závislost na dovozu fosilních paliv. A Slovensko k tomu bude mít 400 milionů, ale nejde jenom o peníze, jde i o reformy. A ty reformy jdou do čtyřech oblastí, jdou do oblastí obnovitelných zdrojů, do oblasti energetické účinnosti, do dopravy a do takzvaných zelených dovedností. A ještě jsem úplně konečnou verzi neviděl, ale doufám, že to přispěje Slovensku, aby se posunulo někam k směrem k tomu, aby ten nárůst obnovitelných zdrojů na Slovensku se urychlil. Čili my teď máme jako komise 2 měsíce na vyhodnocení tohoto plánu a myslím si, že je to vynikající příležitost pro reformy a investice a těším se na další spolupráci. Díky za pozornost. Ďakujeme aj za tento pohľad. Budeme sa mu určite venovať ďalej v otázkach, ktoré budú nasledovať, ale predtým ešte potrebujeme, by som teda rád pozval k nám posledného spíkra, ktorým je Peter Dovhun, ktorý je riaditeľom Slovenskej elektrizačnej a prenosovej sústavy. Vzhľadom na to tempo dekarbonizácie, ktoré vyžaduje elektrifikáciu, tá sieť dostane zabrať a budú nás pravdepodobne čakať investície, tak som rád, že pán Dovhun je tu s nami a predniesie nám zaujímavé informácie. Nech sa páči. Dobrý večer vám prejem po vysokých spíkroch, si tam takto nižšie, dobre? S pánom Duranom sme sa včera stretli a včera sme sa dohodli, že tu prídem s tým, že poslal mi dopredu, že skúste sa vyjadriť k trom témam. Prvé, rizika a náklady pre infraštruktúru alebo prevádzkovateľov infraštruktúry v rámci elektriny, investície, čo si to vyžiada a zároveň, aké náklady, ako vlastne dopad na ceny bude mať nový spôsob vyrovnávania sústavy, to znamená zabezpečenia rovnováhy, poznáme to pod podpornými službami, flexibilitou a tak ďalej. A zároveň mi povedal, to, čo ste prezentovali včera v rámci verejnej diskusie ohľadom Národného energetického a klimatického plánu, skúste dodať. A teraz, pán Ďurán, povedzte mi za 5 minút, že ako to mám stihnúť. OK. Dobre, úplne na začiatok, len aby ste rozumeli kontextu, prečo tieto veci s vami zdieľam, aj keď zastupujem štátnu firmu, ktorá je skôr známa tým, že veľké tendre, veľkí dodávatelia, dobré platy pre manažerov a podobne. Sme Slovenská elektrizačná prenosová sústava, prerovná TSO, Transmission System Operator, the Ausgrid. I actually had the pleasure to spend 5 years in Sydney, so got some accent understanding. To, čo máme na starosti, to, čo väčšina ľudí pozná, máme elektrostanice, okolo ktorých chodíte, vidíte tie veľké drôty a veľké stĺpy pri veľmi vysokom napätí. Tá druhá ale činnosť, popri teda tomu, že zabezpečujeme prevádzku týchto zariadení, aby tá elektrina prúdila zo západu na východ, krížom cez Európu, je zabezpečujeme cez slovenský energetický dispečing vyrovnávanie sústavy alebo zabezpečenie stability. Keďže elektrina má takú vlastnosť na rozdiel od ropy a od plynu, že ju nevieme uložiť na dlhú dobu do nejakého zásobníka, to, čo sa vyrobí, musí byť v tú istú chvíľu spotrebované. Samozrejme, s výnimkou máme prečerpávacie stanice, kde sa dá časť tej elektriny odložiť a máme prvé vlastne akože veľké batériové úložiska, ale sme že desiatky rokov od toho, aby sme mali nejaké aj cenovo dostupné riešenie na odkladanie elektriny na zimnú vykurovaciu sezónu, tak ako je to pri plyne. Čiže druhá časť je vyrovnávanie tejto sústavy. Na to používame okrem dizajnu trhu s podpornými službami, s flexibilitou. Tým ľudí, ktorí sedia pri tom dispečingu, sú vystresovaní, že či sa všetko deje, či majú stlačiť gombík, alebo či systémy fungujú. A tretia oblasť, o ktorej väčšina ľudí nevie, je rozvoj trhov s elektrinou. Tým, že vlastne náš dispečing má v podstate v sekundových intervaloch dáta o tom, čo sa v tej sústave deje. Ak hovoríme o európskej, tak od francúzskych hraníc so Španielskom až po momentálne Ukrajinu. A tieto dáta vedia zdieľať, to znamená, v akom je stave a čo sa deje, ale zároveň na základe modelov vieme predikovať, čo sa stane aj deň dopredu alebo 2 dni dopredu, čo sú veľmi dôležité
údaje trebárs pre ľudí, ktorí obchodujú a dodávajú elektrinu, aby si vedeli hedžovať rizika. Čiže rozvoj týchto trhov, nastavenie trhových mechanizmov na obchodovanie s prenosovými kapacitami, aby sa elektrina, ktorá sa vyrába za lacný peniaz v Nemecku, dostala k spotrebiteľovi na Slovensku alebo na Balkáne, sú presne tie veci, čo prevádzkovateľe prenosových sústav robia vo svojich tímoch a navzájom spolupracujú. Čiže to je len na margo toho, prečo sa vyjadrujeme k týmto veciam. V prvom paneli padla aj v tomto druhom niekoľkokrát taká tá vec o elektríne a o znižovaní spotreby alebo o efektivite a tak ďalej, o dekarbonizácii a opäť elektríne. Čo je veľmi dôležité uvedomiť si, ja nepôjdem do hĺbky, len chcem nechať taký otáznik a možno odporúčanie pri dekarbonizačných diskusiách, aj pri tom, aké ambície máme pri tom alebo onom, je dobre začať, že naozaj, že zo šírky a pochopiť každú jednu tú časť. To, ako sa máme dobre dnes, aký máme životný štýl, to, že sme zaznamenali 8 miliard, ktoré žijú na tejto planete, že nám niekoľko desiatok rokov klesá chudoba globálne, je priamo úmerné spotrebe energií, ktoré používame. Elektrická energia je 20-21% celkového mixu primárnej energie, ktorú spotrebujeme na tomto svete. U nás na Slovensku je to tuším, že 22%. Ten zvýšok tej energie je hlavne vo fosílnych palivách, ktoré nepotrebujeme len na výrobu elektriny, ale používame ju v poľnohospodárstve, pretože potrebujeme vyrobiť hnojivá, vďaka ktorým vieme vyrobiť potraviny pre 8 miliard. Používame ju v stavebníctve na výrobu cementu, ropu na asfalt. Používame to v ďalších odvetviach. Z ropy sa vyrába plast. Viete si predstaviť to, aby ste išli na operáciu k lekárovi a nedal si rukavice? Alebo vám dával akože mimo striekačky injekciu, ktorú dostávate. Ďalšia oblasť je teplo a chlad. Mimo tej elektriny. Opäť. Veľká časť vlastne aj emisí, aj energie je tam. A potom je doprava, tá obľúbená téma o tom, budem lietať, nebudem lietať, budem jazdiť na električke. Ja jazdím na elektrickom aute, ale že či to bude o 10 rokov polovica ľudí alebo všetci. Toto sú všetko oblasti, ktoré potrebujú prístup individuálny, aj podľa krajiny, aj podľa oblasti, ale takisto aj odpoveď na otázku, ako sa to dá v tom krátkom čase urobiť. Pretože ak nebudeme mať riešenia, tak dáme pred seba každého tri také základné otázky. Som ochotný vzdať sa životnej úrovne, ktorú dneska mám. Na úrovni krajiny sme pripravení, že náš národný produkt a vlastne životný štandard tejto krajiny sa zníži a zároveň, že budeme platiť za všetko to, čo si nevyrobíme tu, aby sme to zjedli alebo spotrebovali, budeme to prenašať cez polovicu sveta, zaplatíme viacej. Ja nie som ten, ktorý dáva odpovede alebo suggestiony, len som vás chcel vniesť do takéhoto, že big picture, ktorým žijú naši ľudia, keď momentálne sa pozeráme, že čo sa bude diať do budúcna, aké riešenia ako prevádzkovateľ prenosovej sústavy by sme mali priniesť. Nie sme tí, ktorí kážu, nie sme tí, ktorí by mali dávať akože na stôl konkrétne riešenia, toho tu máme predstaviteľov politik. Ja som začal týmto, aby som vám povedal to, že to, čo my vnímame ako našu povinnosť, je dáta, ktoré máme, jednak my a jednak naši partneri, dať dohromady a dať k dispozícii na diskusiu všetkých relevantných stakeholderov, aby sa robili kvalifikované rozhodnutia. A to, čo ma pán Ďurán poprosil, že tá štvrtá časť, o ktorej mám hovoriť, je vyzdieľať s vami dáta, ktoré sme prezentovali včera, tak oni pozostávajú z takých dvoch častí, ale tá druhá je v podstate odpoveď na takú otázku na milión, respektive podklad na odpoveď na otázku za milión, koľko obnoviteľných zdrojov má mať Slovensko v roku 2030, 2040, 2050, koľko solárnych panelov, koľko veterných turbín a tak ďalej. Nemáme na to odpoveď. To, čo robíme, je, že modelujeme rôzne scenáre a snažíme sa na to pozrieť jednak z pohľadu bezpečnosti dodávok, aby sme mali svetlo stále, keď stlačíme vypínač a aby fabriky mohli vyrábať, nemocnice liečiť. Pozeráme sa na to z pohľadu, áno, sustainability a toho, aby sme prispeli k tej transformácii energetiky k viac bezemisnej, ale zároveň sa pozeráme na to cez tretí aspekt, a to je affordability, alebo teda cenová dostupnosť elektrickej energie. Kolega zo Slovenských elektrární hovoril o tom, ako sa správa trh. Sami dobre viete, keď platíte faktúry, že popri silovej časti elektriny tam sú tarify. Tarify za prenos, tarify za distribúciu, tarify, ktoré pokrývajú straty v systéme a tak ďalej. Zároveň to kryje aj OPEXy a CAPEXy každého z nás, či už distribučných spoločností alebo SEPSu. To je napríklad niečo, čo sa snažíme vštiepiť do SEPS DNA. Každé jedno euro otáčaj v ruke, ako by bolo tvoje vlastné, respektíve tebe zverený
tvojou babkou, tvojim detkom, ktorý platia ten účet za tú elektrínu. Čiže ak robíme tie modely, tak prvá vec, z ktorej vychádzame, je spotreba. Takže od toho sa to celé odvíja. Aká bude spotreba v budúcnosti, ktorú bude potrebné pokryť tou výrobou? A ja neviem, tuto je ten oný. Je to veľa slajdov, takže nečítajte, ja sa len budem snažiť dať koment k tej genéze. Minulý rok v spolupráci so spoločnosťou EGU Brno sme vypracovali štúdiu prognózy spotreby v roku 2030, 40 a 50. Tú prognózu sme sa snažili sa na ňu pozrieť v troch scenároch. Ten jeden scenár je, že veľká elektrifikácia, to znamená, že veľká časť tej primárnej energie, ktorá je dnes na fosílnych palivách, v tých všetkých industries, o ktorých som hovoril, pôjde na elektrinu. Ten druhý model je, že taký ten skôr že konzervatívnejší, to je ten stredný variant. A tretí scenár bol, že väčšina tej dekarbonizácie pôjde do zelených palív a molekúl a iba nižšia časť vlastne akože tej elektrifikácie bude potrebná. Včera som hovoril aj o tom, že aké faktory sme brali pri strane spotreby, pri strane výroby. A toto je napríklad pohľad na tie zelené molekuly v tých jednotlivých troch scenároch. Koľko vlastne plynu, ropy a uhlia sa nahradí či už vodíkom alebo zeleným metánom a ďalšími prvkami, koľko na to bude potrebné elektrinu. Ja vám teraz ukážem o chvíľočku graf predikcie spotreby, čistej spotreby elektriny. V tom grafe neuvidíte ten druhý riadok tých čísel, to je, že čistá elektrina potrebná na výrobu zeleného vodíka. Keď si zoberiete ten úplne zelený scenár, tak tam vidíte 9,9 terawatt-hodín elektriny potrebnej na zvýšený dopyt mimo spotreby vodíka. Čiže na to, aby sme vlastne v týchto číslach a náhrade to nahradili vodíkom, tak potrebujeme ešte ďalších 35 terawatt-hodín pre elektrolyzéry, ktoré by mali bežať non-stop, aby ten vodík bol lacný a zabezpečili ten počet molekúl, ten objem, ktorý tam je. A tiež sme brali nejaké predpoklady, čo sa týka elektromobility. Pre vašu informáciu je to tam ťažké vidieť na tom grafe. V roku 2030 sme predpokladali 5% podiel elektromobilov v M1 kategórii, to znamená osobných, postupne rastúci. Toto sme robili v júli, v auguste minulého roku. Kolegovia momentálne robia na update, ktorý by sme chceli mať hotový v auguste, aj v kontexte vlastne zákazu, respektíve rozhodnutia o tom, že sa nebudú vyrábať spaľovacie motory od roku 2035. A teraz akože tá otázka, akú spotrebu SEPS vidí, respektíve nám tie čísla ukázali, v tom heavy electrification, to znamená, že vlastne v tom prechode na tepelné čerpadlá, na oblúkové elektrické pece pri výrobe ocele, pri výrobe batérií do automobilov alebo do úložisk a tak ďalej, nám to vychádza na približne 50 terawatt-hodín v roku 2050, približne 40 terawatt-hodín v roku 2030. A keďže mám už iba 3 minúty, tak k tomu, aby sme vedeli pokryť dvojnásobnú elektrinu, tá spotrebu elektriny, je potrebné investovať do sústavy. Aj do prenosovej, aj do distribučnej. Dvakrát väčšia spotreba, neznamená úplne aritmeticky, že dvakrát väčšia kapacita elektrostanic a vedení, ale je to vážna investícia, ktorá tam je. Ja som veľmi rád, že v dnešnom rozhodnutí vlády aj pre distribučné spoločnosti, aj pre SEPS bol schválený balík peňazí na to, aby sme vedeli rozširovať sústavu práve pre integráciu obnoviteľných zdrojov, ale aj tej spotreby, ktorá bude rásť. Čo sa týka obnoviteľných zdrojov, je veľa emócií o tom, že SEPS nedovolí, SEPS bráni, nemáme limity, je to pomalé, vietor sa nestavia a tak ďalej. Dovolte mi byť trošku optimista. Keď sa pozriete na tento slide, hovorí o tom, že popri tých 500 niečo megawattov, ktoré boli postavené v tom prvom solárnom boome, sme uvoľnili kapacity v roku 2021 a dnes to, čo je v procese povolovaní alebo už aj vystavaných, je 577 megawattov v rámci veľkých zdrojov, takmer 400 megawattov v lokálnych zdrojoch, to znamená napríklad to závod na výrobu zinku. A keď k tomu prirátame takmer 100 malých zdrojov, tak je to 1 gigawatt za 2 roky. 1000 megawatt inštalovaného výkonu. Je to dobrý začiatok, ale áno,
ďalej nekončíme a teraz k tej miliónovej otázke. To, čo sme urobili, je pozreli sme sa na to, ako bude vyzerať dodávka a spotreba elektriny v roku 2030, keby sme dosiahli 6000 MW inštalovaného výkonu vetra a slnka, čiže 6 giga. V tom energetickom mixe by to znamenalo, že vietor a slnko by predstavovali 16-17% pri súčasných dátach, ktoré máme o jadrovej energii, o vodných elektrárniach, o plynových a tak ďalej. Neviem, či to vidíte vy vzadu, lebo ja som sedel počas prvého panelu v zadnom rade a nevidel som veľa na tom slajde. Skúsim interpretovať. Toto je pohľad na tej ľavej strane, ako sa správala spotreba a výroba počas roku 2021. Tá čiara, ktorá je hore, to je spotreba. To, čo je pod tým v tých špičkách, to je reálna dodávka elektriny do sústavy. Tie biele miesta medzi tým znamená, importovali sme do krajiny. Na tej pravej strane vidíte graf, to je to denné čísla dodávok v tom mixe, o ktorom som vám hovoril. A tá čiara je vlastne odhadovaná spotreba, tá konzervatívna nízka. To, čo je nad tou čiarou, je v podstate elektrina, ktorú by sme v roku 2030 vyrobili, ale nevedeli by sme ju ani uskladniť, ani spotrebovať. To znamená, museli by sme ju exportovať. Keď si zoberiete, ale tá spotreba v podstate je takmer pokrytá 100% tým, čo sa na Slovensku vyrobí. To, čo urobili kolegovia, pozreli sa na to, čo keď tá spotreba bude naozaj na tej hornej hranici, pri tých všetkých akože priemyselných spotrebách, tepelných čerpadlách, elektromobilite, to je opäť na ľavej strane. A tam už to vyzerá, že síce je nižší ten exces, ktorý je potrebné vyexportovať, ale zároveň ukazuje veľa bielých miest, keď nesvieti slnko, keď nefúka vietor. My máme pri dizajnovaní sústavy alebo do systému dve možnosti. Buď sa pozrieme na ten spodok, to znamená tie stabilné zdroje, ako je jadro, ako je voda, otázny je plyn, ale náš pohľad je to baseload, ktorý túto vec dáva, a doplňať tie špičky vlastne obnoviteľnými zdrojmi, alebo je druhý prístup, to je to, čo robia napríklad v Nemecku, postaviť ten základ od dola, že najprv vietor, slnko, a potom do špičiek dodávať tie stabilné zdroje na to, aby poskytovali to dorovnanie. Vy ste tu zástupcovia Inesu a takisto ľudia, ktorí sú veľmi zbehli vo financiách. Aj ten zdroj, tá plynová elektráreň, alebo ak by bola technológia, čo na Slovensku nie je jadrová, ktorá dokáže byť variabilná, ak má poskytovať v tom druhom scenári tú flexibilitu, to doplnenie, musí stať. Niekto ju musí postaviť. Musí byť prevádzkovaná v tých kapexových veciach. Čiže aj keď budeme mať dostatok lacnej elektriny zo slnka a z vetra, stále musím investovať a platiť a kryť náklady tých, ktorí sú pripravení, nie sú využívaní na 100%. Čiže naša otázka v tomto je, kde bude Slovensko? Budeme stavať na tom, čo máme, a budeme to ďalej rozvíjať, a tie obnoviteľné zdroje budú, že naozaj jednak doplnkom, ale my to vidíme za ten horizont 2030, že dobrou prípravou na oveľa väčší dopyt, ktorý príde, alebo budeme sa snažiť potláčať tie tradičné zdroje a kvôli nejakému číslu, ktoré si povieme, že bude 3, 5, 6 alebo 10, budeme tlačiť do sústavy zdroje, ktoré budeme musieť vyrovnávať za naozaj že veľké peniaze, ktoré potom ovplyvnia tú cenu. To je asi všetko, akože to je na hodiny diskusií. Chcel som vám dať iba také akože malé ochutnanie toho, s čím robíme, ako robíme. Možno pán Ďurana, keď budete po ceste sem, tak ja ešte vysvetlím tento pohľad. To, čo ste videli na tých špičkách, je rok a každý jeden deň. Toto je pohľad na modelový deň, kedy máte nízke zaťaženie, nízku spotrebu. Zoberte si veľkonočný pondelok, keď vám svieti slnko, fúka vietor, máte nízku spotrebu. A aj keď vám bežia prečerpávacie elektrárne na to, aby absorbovali zvyšnú elektrinu, tak vám ten vrch toho kopca spôsobí, že v čase, kedy vyrábate veľa elektriny zo slnka a z vetra, v tom istom čase vyrábajú vaše okolité krajiny, nemáte trh, nemáte toho spotrebiteľa, ktorý by to zobral. A otázku opäť, ktorú do toho dávame, sú pripravení investori do vetra a do slnka absorbovať do svojej ceny, do svojich nákladov túto ušlú príležitosť, pretože to nebudú mať kde predať, alebo budú požadovať po štáte, po systéme, aby im kompenzoval vlastne to, že stiahnu výrobu a nedodajú do tejto sústavy. Bodka. Ďakujem za pozornosť. A
Ďakujem za tento príhovor. Teraz by som poprosil všetkých panelistov, keby ste sa mohli posadiť do žiare reflektorov a pozrieme sa na... niektoré otázky. F-plyny sú dôležité z pohľadu oteplovania, majú najvyšší emisný faktor, ale myslím, že je to nad rámec diskusie o cenách elektriny, takže túto otázku, ak dovolíte, preskočím. A teraz otázka... Možno by ste sa vedeli vyjadriť k tomu, do akej miery sú vaše nové investície, či už je to Slovnaft, alebo SPP, alebo Slovenské elektrárne, závislé na dovozoch z Číny. Znamená to, že sa zbavíme závislosti, ak investujeme do zelených technológií, alebo tú závislosť prenášame v tom dodávateľskom reťaze niekam inám. Že neviem to úplne odhadnúť, napríklad v prípade elektrolyzérov, tak teraz je veľký dopyt, pretože takisto budeme musieť polovicu tej produkcie vodíka mať zeleného vodíka. Samozrejme sú tam komponenty z Číny, do veľkej miery určite aj v tých veľkých priemyselných celkoch sa tá prehlbuje, tá závislosť, to hej, ale úplne presne spočítané to nemáme. Ja si tú otázku vykladám, alebo čo v nej počujem, je presne tá diskusia, ktorá momentálne beží z pohľadu technológií, ktoré sú používané, či už na budovanie solárnych parkov, alebo batériových úložísk, alebo elektromobility a podobne, kde naozaj Čína je ten kľúčový dodávateľ jednak komponentov, alebo aj surovín ako takých. A to, kde my sa pozerám v tej analytickej časti, je vždy sa viete pozrieť, poloprázdny alebo poloplný pohár. Ja si myslím, že Zdeněk sa k tomu môže vyjadriť za komisiu. Ono áno, ak by sme mali stavať tú budúcnosť na tom, ako je dneska ten value chain postavený, tak je to veľké riziko. Na druhej strane v tom vidíme, alebo ja osobne vnímam aj ako príležitosť, pretože pokiaľ vieme, koľko tých technológií budeme potrebovať v rámci energetickej transformácie, je len otázka pre komisiu, úniu a jednotlivé členské štáty, či to zoberú ako príležitosť a vybudujú si tie dodavateľské reťazce. Nie je to zo dňa na deň, to je samozrejme. Ja som sa bavil s jedným predstaviteľom dodávateľov veterných turbín. Sú na rok vypredaní a viac menej nevedia, ako budú chcieť pokryť ten nemecký plán 5 turbín denne. Takže možno, že sa to bude musieť riešiť dovozom zo zahraničia. Pozrite sa na IRA, Inflation Reduction Act. Je presne zameraný na to, aby sa podporil vlastne ten domáci... Nie iba tá výroba tej elektriny, ale kompletne celý ten value chain, ktorý tam je. Tak možno ja len dodám jednu vetu. Vy ste dávali tie question marky v tej vašej prezentácii. Možno trošku z iného súdku, ale stále hovoríme o teda diverzifikácii smerom k LNG, keď hovoríme o dovoze plynu. No a tak samozrejme môžeme sa zamýšľať nad tým, koľko tá loď spotrebuje tých emisí a na čo jazdí, aby sa vôbec prišla. Ale podľa mňa není správny pohľad z dnešného, teda musíme sa pozerať aj z dnešného pohľadu, ale musíme sa pozerať trošku aj do budúcna. Keď ideme do dekarbonizácie dopravy, tak začíname kamiónmi a dodávkami a teda tými cestnými vozidlami, ale ono to bude pokračovať. Takže možno tá nádej pre tú dekarbonizáciu je aj sa pozrieť na toto z tohto pohľadu. Ja by som sa obratil na vás, pán Čech, že teraz sa pripravuje na Slovensku už to spomínaný národný energetický a klimatický plán. Repower EU vraví, že podiel obnoviteľných zdrojov má byť 45% a to je niečo, čo Slovensko nemôže splniť, pretože má obrovské zastúpenie jadra. A včera ministerstvo hospodárstva indikovalo, že budeme tam chcieť mať cieľ 23% za Slovensko. A mňa to tak zaujalo tá otázka, že či Slovensko investuje málo do podpory obnoviteľných zdrojov,
keď na druhú stranu investuje strašne veľa do bezemisných jadrových zdrojov. Máme dva obrovské reaktory vo výstavbe. Akože, či sa na to pozerať tak, že to Slovensko zanedbáva, keď to, my vlastne ideme inou cestou, ale k tomu istému cieľu? Ja tomu rozumiem. Jo. Tady si myslím, že je o to, že Repower EU, opravdu ten návrh z komise, byl 45% OZE. Jo. Teď vlastně, jak jsem říkal, tak na úrovni členských států a na úrovni Evropského parlamentu došlo k modifikaci tady toho cíle. Na tom schoda, ještě to nebylo jako odhlasováno, je 42,5%, jo. Čili to je o něco nižší. Původní Fit for 55 návrh byl 40, jo. Čili je to prostě na půli cesty mezi těmito dvěma poli. Co se týče na Slovensku, tak já jsem tady ukázal několik čísel, že opravdu Slovensko není úplně v popředí, spíš jako na konci toho pelotonu mezi členskými státy v Evropské unie. Je pravda taky, že Slovensko teď hodně jde dopředu prostě z hlediska jaderné energetiky, že ten podíl se zvyšuje. Nicméně my máme taky cvičení mezi členskými státy a Slovensko mělo původní ten cíl z té direktivy ohledně obnovitelných zdrojů pro rok 2023 měl 24%. Jo. Ten svůj původní cíl Slovensko, který si na rok 2020 dalo ve výši zhruba 19%, tak to splnilo. Rovněž taky díky kvůli prostě zdrojům v domácnostech z biomasy a podobně. Ale nicméně ten původní prostě cíl byl 24%, ten další cíl, který jsme přepočítali na bázi 40%, Fit for 55, je 32%. Ještě nemáme jako pro Slovensko z hlediska podílu OZE. Toto číslo vyjadřuje podmínky, prostě jako určitý důchodovou úroveň, podmínky z hlediska prostě geografie i z hlediska ostatních faktorů energetického mixu. Ještě nemáme to číslo pro těch 42,5, ale víceméně je jasné, že ten gap je ohromný a Slovensko bude muset nahoru jít prostě s podílem obnovitelných zdrojů, jak jsem říkal, prostě zde zatím neexistují prostě víceméně větrné zdroje energie. Podíváme se zde přes hranici do Rakouska, do Kidze, tam to prostě roste jak houby po dešti, na Slovensku stále nic. Právě v plánu obnovy Slovensko se teď zavazuje k určitým pilotním projektům pro takzvaný go to areas, kde by se mohly rozvinout právě ty větrné elektrárny. Čili jako ten mix, stále energetický mix je na členských zemích, ale my vidíme velký prostor právě pro posílení právě tohoto elementu, těch obnovitelných zdrojů na Slovensku. A byl zde dotaz, jsem se otočil, jako jaké máme nějaký nástroj, tlak, jak by to mohlo jako Slovensko, tak určitým ten plán obnovy je určitý dialog právě s členskou zemí. Slovenská vláda tím dokumentem, který schválila dnes, se zavazuje právě k určitým reformám v oblasti obnovitelných zdrojů a jedná se nejenom právě o ty go to areas, ale jedná se rovněž například o zjednodušení povolovacích řízení, jedná se o rezervační systém pro obnovitelné zdroje a doufáme, že toto povede právě k tomu, co říkal pan generální ředitel, že ta kapacita, kterou teď SEPS nabízí, bude konečně využita. Já bych si ale dovolil jinou otázku na vás z jiného sudka, protože to je taká metafyzická otázka. Viděl jsem štúdiu, která hovorila, že prenos elektriny v Evropě by mohl být o tretinu lacnější, keby tie prenosové sústavy navrhoval niekto, kto sa pozerá na Európu a nie na lokálne štáty. Čiže národné stratégie bezpečnosti spôsobujú, že tie prenosové sústavy ako celok nie sú dostatočne efektívne. A
tá otázka je, ako, že či neexistuje nejaké fórum, kde by sa synchronizovala tá sústava alebo tá rozvoj tej sústavy tak, aby to bolo čo najlacnejšie, aby sa v apríli alebo v marci, keď už Španielsko je plné solárnej elektriny, mohlo v Nemecku táto elektrina využívať, keď tam práve nefúka a ani nesvieti. Máte pravdu, keby sme dnes boli, že máme že zelené pole od Portugalska po Ukrajinu a poďme stavať sústavu, asi by vyzerala ináč. Je to 140 rokov budovania elektrizačnej sústavy a okrem tej histórie rešpektuje takisto aj regióny. Len si zoberte Slovensko, my máme viac ako 50% spotreby aj výrobných zdrojov na západe Slovenska a na východe je to tak, že 3-2-1 je ten pomer medzi stredom, východom a západom, teda východ 1-2-3, západ. A áno, ten niekto je práve komunita všetkých prevádzkovateľov prenosových sústav, ktorí túto vec spoločne riešia budovaním interkonektorov. Veď aj to OZE sme spustili po tom, čo sme vybudovali 4 nové vedenia s Maďarmi, ale takisto investujú do svojej sústavy na jej prípustnosť vnútornú. Rakúšania budú potrebovať v nasledujúcich 7 rokov 5 miliard eur na predizajnovanie svojej vnútornej sústavy, aby mohli zabezpečovať tranzit a bezpečnosť dodávky. Jak môžem, pán Ďuranaj, mať dva body k tomu, čo hovoril pán Čech. Prvá vec, ak hovoríme o percentách OZE, je potrebné sa na to dívať a nedávať rovná sa, že OZE v elektrine. Je to celý energetický mix. A ak hovoríme napríklad o teplárenstve, máme tu prvý pilotný projekt s geotermálom, ak hovoríme o biomase v iných veciach alebo ďalšie veci, to je to, čo je súčasťou toho čísla. Čiže to je, tak to je tá prvá vec. A druhá iba na doplnenie toho, že či SEPS alebo Slovensko chce alebo nechce budovať pre výrobu elektriny obnoviteľné zdroje, tri čísla. Náš odhad pri súčasnom tempe žiadosti, ktoré dostávajú distribučné sústavy od malých odberateľov, to znamená rezidenčné domy, rooftopy, môže dosiahnuť 1 gigawatt, 1000 megawattov do roku 2030. Tie strechy, to sú dva. To máte v podstate trikrát toľko, ako máme dneska postavených aj v žiadostiach. A k tomu uvoľníme niekoľko gigawatt alebo 1000 megawatt inštalovaného výkonu pre veľké zdroje, ale spôsobom, aby to bolo pre buď predpripravené zóny, môžeme sa pohnúť ďalej. Máme tu... Môžem iba takú, možno veľmi zaujímavá otázka, ale možno bola otázka na mieste, že či takéto fórum by nemalo zmysel ešte pred samotnou vlastnou integráciou tých obnoviteľných zdrojov. 10 rokov bola téma, Nemci všetkých predbehli, s nikým to nekonzultovali, nasypali veterné elektrárne na sever Nemecka, soláre na juh a v podstate 10 rokov bola téma, že je poľská sústava a česká a slovenská využívaná na transport tejto elektriny z veterných zdrojov cez Poľsko, Česko, Slovensko, dole na juh do Rakúska, kde bola tá spotreba a Rakúsko dlhodobo v podstate importuje elektrinu, či už z fosilných alebo jadrových palív, z okolitých krajín. Čiže možno takéto fórum by malo zmysel, ale už pri samotnej integrácii týchto obnoviteľných zdrojov a tá by mala zohľadňovať aj nejaké rôzne regionálne podmienky. Že oni vlastne do svojej profitovej marže využívajú investície, ktoré museli robiť iné krajiny. Využili tú našu. Ja by som sa chcel spýtať ešte teba za Slovná. Slovnaft môže vyvážať produkciu spaliv do Česka do konca roka. Čo sa stane s cenami palív v Československu od 1.1. budúceho roku? To uvidíme. Áno, do 5. decembra tohto roku môžeme ešte do Čiech. Potom vlastne tie produkty z ruskej ropy môžeme umiestňovať už len na domáci trh a ešte vyvážať na Ukrajinu. Tam nie je žiadne obmedzenie, práve preto, že sme vnútrozemská krajina. Neviem to celkom odhadnúť, samozrejme, ale tým, že je ten trh pomerne taký likvidný a naozaj tie ruské molekuly sú tu len z iných krajín, tak je možné, že pokiaľ nenastanú nejaké výpadky regionálne v rámci rafinérií alebo údržby, alebo nezasekne sa niekde tanker alebo nejaké iné externé faktory, tak ten trh to bude vedieť spotrebovať, prípadne nárazovo môže dojsť samozrejme k nejakým výkyvom a nedostatkom a vtedy tá cena môže vyletieť hore. Ale zatiaľ ja si ani netrúfam akože odhadnúť, že či
vlastne ten Slovnaft je preto kľúčový, lebo zásobuje okolité krajiny. 20%, 17% v Rakúsku, asi 20% spotreby palív v Čechách, v Južnom Polsku. Že to budeme vedieť infraštruktúrne nahradiť ako keby zmysluplne, pretože pokiaľ by sa kompletne vypol ropovod družba, tak tá Adria nevie utiahnuť ako keby spotrebu jednak Slovnaftu a jednak aj maďarské rafinérie. Sú tam nutné ešte nejaké úpravy. Takže to môžu byť všetko veci, ktoré ešte vedia ako keby s tým trhom zamávať. Ja by som sa chcel ešte pán Kučera spýtať, či je možné povedať, aké výdavky boli spojené s garantovaním elektriny pre domácnosti, povedzme, za tento kvartál, za prvý kvartál. Či je to možné povedať, alebo nie? No, konkrétne číslo asi nie som nejak oprávnený disclosenúť, ale samozrejme tie náklady tam vznikli. Treba si uvedomiť, že obchodovanie s elektrikou je naozaj na tých 15-minútových bázach a v niektorých dňoch sme na tej dodávke alebo nedodávke, teda od slovenských elektrární, niečo aj zarobili, v iných dňoch sme zase prerobili, ale keby som to nejak odpovedal teda globálne, tak za ten prvý kvartál sa bavíme niekde na úrovniach okolo 10 miliónov. Tak to neznie tak hrozivo. To by bolo celkom OK. Ja, ak dovolíte, by som umožnil publiku položiť jednu, možno dve otázky, ak budú rýchle. Mal by niekto záujem položiť otázku? Dobre, to vzhľadom na to, ako sme už časovo posunutí, je to celkom výhoda. Alex, ja by som ťa poprosil zobraziť ešte ten QR kód z prezentácie Rona. Tak, ak by niekto mal záujem o slajdy alebo informácie od Rona Manersa, tak ich nájdete na tomto QR kóde. A zároveň sľúbil som, že udelíme knihu Unleash Your Inner Company a po náročnej diskusii sme sa zhodli na tom, že otázka na malé modulárne reaktory bola najinovatívnejšia a preto by som autora poprosil, že by si po tú knihu prišiel. A myslím, že John je pripravený tú knihu venovať. Tak, to si už... fotku? Tam sú fotografie. Ešte by som poprosil Martina Grundingera o 2-3 vety, pretože Austrian Economic Center je spoluorganizátorom tejto akcie a umožnil nám zahraničných speakerov, tak len v skratke, prosím. Don't worry, I'll just take about a minute. Bude to len minútka. V prvom rade by som rád poďakoval celému týmu Inesu a všetkým, ktorí pomohli, aby takéto skvelé podujatie sa uskutočnilo. Len pár slov, veľa ľudí v súčasnosti podľa mňa tvrdí, že peniaze sú krvou ekonomiky. Podľa mňa ukázalo, bola to aj diskusia, tou živou krvou ekonomiky je v podstate energia. A preto, preto je tak dôležité vytvoriť a prísť s riešeniami energetickej krízy. A preto by som chcel poďakovať všetkým rečníkom za túto skvelú diskusiu, ktorú sme mali. No a v neposlednom rade chcem poďakovať i vám, obecenstvu, za skvelé otázky, ktoré ste položili a prajeme si, aby ste prišli aj budúci rok. Dovoľte mi ešte poďakovať našim partnerom, nadácia EPH, nadácia Tatra Banky, som zabudol Happy Day. Happy Day Catering vám pripravilo občerstvenie a náš mediálny partner Energie Portál. Týmto by som našu diskusiu uzavrel.
Ešte raz ďakujeme za vašu účasť a tešíme sa na budúce a ďakujeme našim cteným speakerom.